Takže dámy a páni, ja vám prajem príjemný neskorší čas tohto dňa, príjemné neskoršie popoludnie. Teším sa, že v takomto hojnom počte sa budeme venovať téme, ktorá je tu, odkedy si ITAPu pamätám, na stole. A som veľmi rada, že k tejto téme máme aj pekné reprezentatívne zloženie panelu našich milých speakerov, ktorí prijali pozvanie diskutovať na túto tému. Téma je verejné obstarávanie, jeho aktuálne dianie a ja by som vám rada teraz našich hostí predstavila. Z úradu podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu vítam medzi nami pána Martina Hasaja, ktorý je zároveň predsedom pracovnej skupiny pre verejné obstarávanie. Za Európsku komisiu vítam pána Jaroslava Kračúna, takisto už stáleho návštevníka v oblasti verejného obstarávania, reprezentantov IT asociácie Slovenska, pána Mariana Mareka a Emila Fitoša. Vítajte. A tu pána ešte. A pána Jaroslava Lexu, vítajte. To je inštitút pri úrade pre verejné obstarávanie, ktorý bol zriadený vlastne pomerne nedávno, takže vítajte u nás. Janka Hargaša zo Slovensko Digital, takisto pána Mateja Stužku zo spoločnosti O2 a ešte pánov Michala Ševčíka zo spoločnosti DXC a pána Mareka Grigu zo spoločnosti Tatra Tender. Vítajte. Skúsim taký nejaký veľmi rýchly úvod, aby sme si tú tému nastolili. Ešte sa ospravedlňujem vopred trošku za zdržanie, ale diskusie o nových technológiách a umelej inteligencie sú veľmi živé. Takisto by som chcela ešte vás poprosiť, toto je diskusný panel, takže očakávame, že bude prebiehať diskusia a nie len diskusia tuto v okruhu tohto kresla, ale diskusia v celej tejto sále. Máte na to dve možnosti, môžete použiť aplikáciu Slido cez vaše mobilné telefóny. Všetky tie otázky sa budú tu nás zobrazovať, môžete aj za ne hlasovať, pokiaľ chcete, aby sa niektorá dostala vyššie vo svojom poradí. Pokiaľ preferujete štandardnú ľudskú formu komunikácie, aj toto je určite možné, tak prosím len zvihnite ruku a počkajte si na mikrofón, aby sme stihli k vám prísť, pretože sa robia aj záznamy, tak aby všetko bolo na poriadku. Samozrejme, diskusia určite za speakerským stolom bude takisto zaujímavá. No a čo k tej téme povedať? Naozaj, táto téma je živá, odkedy ITAPA existuje. Samozrejme, menila sa tá kvalita tých problémov, s ktorými sme sa stretávali. Na začiatku, 17 rokov naspäť, bol problém ten, že peňazí bolo málo, a navyše neboli v tých správnych chlievikoch štátneho rozpočtu, ktorých mali byť. Takže výzva bola, ako to celé nejako zmanažovať, aby sa teda mohlo niečo aspoň obstarať to, čo bolo treba. Potom zase prišiel trošku neskôr ďalší problém, že tých peňazí bolo zrazu priveľa a do pravidiel pre verejné obstarávanie sa potom primiesili pravidlá EÚ. Medzi tým sa teda tieto pravidlá rôznym spôsobom menili. A to už ani nehovorím o rôznych technológiách a trendoch, ktoré bolo. Takže ja si vlastne nepamätám, že by sme mali nejaké obdobie, nejaké štandardné, nejaké normálne za celú túto dobu. A musím povedať, že vždy ma tak trošku jedovali taká ľahkosť, s ktorou mnohí cespolní speakeri, ktorí boli tu na ITAPE, zvlášť speakeri zo severských krajín, tak jednoducho opisovali ako si nakupujú všetko, čo potrebujú, aké je to rýchle, bezbolestné, jednoduché. No, ale ruka v ruke som si s tým uvedomovala, že ono to v konečnom dôsledku nie vždy je o pravidlách, o tom, že či sú dômyselné, sofistikované, prešpekulované, ale je to o tých obstarávateľoch, je to o kultúre obstarávania a samozrejme je to aj o generáciách, ktoré túto kultúru formovali a kultivovali. Takže určite nemôžeme chcieť zázraky, ale treba si stále byť vedomý, že aj v deravom a v jednoduchom systéme sa dá obstarávať účelne a hospodárne a bohužiaľ aj v tom najdokonalejšom modeli sa dajú nájsť rôzne šikovné hry na schovávačky a podobne. To, čo mňa frustrovalo tiež v tej minulosti, bola určitá dvojtvárnosť toho nastavenia, že iné veci sa komunikovali navonok, iné veci sa diali pod tým. Častokrát sme ju videli aj tu na kongrese, ale de facto sa s tým nedalo nič moc robiť.
Na druhej strane mám určitý pocit nedôvery ku takej nejakej falošnej idyle nejakého dokonalého systému, ktorý zabráni všetkým podvodom a nastaví nejaké obstarávacie nebo na zemi, pretože to nenastaví. A tým nechcem určite spochybňovať žiadnu potrebu zmien, ktorá je. Skôr si treba povedať, aká je tá zmysluplná miera, pretože aj tie technológie sa menia. A jednoducho, kým niečo nastavíme, tak sa môže stať, že už to zase nebude aktuálne. Takže ja osobne by som skôr uvítala kultiváciu toho prostredia, než kultiváciu legislatívy, no ale na to je zase tuto na ITAPE príliš malý priestor, a tak sa musíme aspoň teda na teraz uspokojiť s diskusiou o kultivácii legislatívy a pravidiel. Máme teraz pred dverami schvaľovanie koncepcie nákupu IT vo verejnej správe a ja si myslím, že bez ohľadu na rôzne rozpory je to zase dobrá vec a ja by som chcela poďakovať všetkým, ktorí sa na tom celé to obdobie podielali a želám si, aby sa naozaj táto téma posunula ďalej a myslím si, že nie som jediná v tomto smere. Po tomto mojom filozofickom úvode by som už teraz chcela vhupnúť do reality a chcela by som poprosiť pána Hasaja ako vedúceho pracovnej skupiny, keby ste mohli nastaviť tú debatu v tom, že teda aké máte vy nejaké kľúčové očakávania od tohto dokumentu, čo z vášho pohľadu má priniesť, čo si od toho sľubujete, teda inými slovami, že čo by malo nastať, aby ste si povedali, OK, tak takto som spokojný, toto je fajn, čo sa podalo dosiahnuť. Počujeme sa? Je to takto lepšie. Dobre. Takže ešte raz dobrý deň. Ja by som len v úvode nadviazal na príhovor, za ktorý ďakujem pani kolegyni. V zásade koncepcia nákupu IKT vo verejnej správe je nielen akýsi dokument, ktorý je samoučelný. Naozaj jeho cieľom je jednak nadviazať na národnú koncepciu informatizácie vo verejnej správe, a možno takým tým druhým hlavným motivačným prvkom, ktorý sme uplatňovali pri jeho tvorbe, bolo reflektovanie na, dá sa povedať, že tie bežné každodenné problémy verejných obstarávateľov, ktorí sú na rezortoch, respektíve na orgánoch výkonu verejnej moci. S tým, že sme sa snažili aktívne počúvať, s čím najčastejšie sa potýkajú, s akými typmi problémov. A preto si myslím, a je takým môjim prianím, a verím, že kolegovia budú v tomto súhlasiť, je, že tento dokument by mal aj napomôcť jednak sa zorientovať, znavigovať sa v tých otázkach, ktoré sú nie vyriešené v detaile, treba v zákone o verejnom obstarávaní, alebo k ním neexistujú metodické usmernenia úradu pre verejné obstarávanie, ako postupovať správne v aplikačnej praxi. Takže toľko možno na úvod. Ja verím, že sa tu dostaneme k ďalším otázkám, ktoré sa v priebehu diskusí, či už na pracovnej skupine alebo v poslednej ostatnej dobe aj hodne v médiách pretraktovali. Určite, tak ako to býva pri každej odbornej diskusii, aj pri tejto odbornej diskusii sme sa stretli s takouto bežnou situáciou alebo praxou, že nie vždy odborníci musia mať rovnaký názor na jednotlivé témy. Pochopiteľne je to skôr prirodzený ako neprirodzený jav. V tej súvislosti možno, že jedným dýchom by som dodal, že malo by byť našou spoločnou snahou nájsť dobré riešenia pre celý trh na Slovensku, pre všetkých obstarávateľov, ktorí sa potýkajú s obstarávaním alebo zaoberajú sa ním, tak, aby sme nesklzli do nejakých diskusí alebo debát, ktoré by boli možno zbytočne, poviem, takže emočné, aby sme sa odklonili od toho odborného pohľadu na vec. Takže aspoň takto za mňa v úvode v krátkosti. Ďakujem pekne. Tuto môžete byť emočný, kľudne. Na pracovnej skupine už nie, ale tu už je tu predsa len po obede prvého dňa záver, takže kľudne. Ja by som teda podobnú otázku položila tiež subjektu, ktorý formuje to prostredie, je to Úrad pre verejné obstarávanie. Takže pokiaľ by som mohla, pán Lexa, vás poprosiť, aké máte vy očakávania v súvislosti s týmto dokumentom a vôbec teda nákupom IKT, keby ste to mohli nejako tiež na úvod slovne uviesť. Dobrý deň. Takže, čo sa týka úradu, tak za nás, my sme svojím spôsobom
dlhé roky sa snažili poukázať hlavne na to, že od roku 2010 ešte ministerstvo financií, myslím konkrétne pán Mikloš, uvádzal, že každé IKT, ktoré bude obstarávané, má byť obstarávané tak, aby bola umožnená čestná hospodárska súťaž. Ako základom verejného obstarávania, ak sa bavíme o pointe, je zabezpečenie čestnej hospodárskej súťaže a ak si berieme nové smernice, tak aj podpora malých a stredných podnikov. Pre nás je samozrejme vysoká priorita to, aby tie zákazky, bez ohľadu na to, či je to IKT, stavebné práce alebo akékoľvek iné nákupy, aby bolo možné ich nejakým spôsobom, ak je to čo i len trošku možné, rozdeliť medzi čo najviac subjektov. A naša snaha je, keďže my sme hlavne dohľadový orgán, aby tieto subjekty začali chápať ten zákon v kontexte funkčnom a nedoslovnom. O to sa snažíme a uvidíme, ako sa podarí ten výstup. Ja pevne verím, že sa tam ocitnú všetky veci, ktoré sa tam majú ocitnúť, tak aby to naozaj bolo nápomocné. A zvyšok už potom bude záležať od tých konkrétnych súťaží a potrieb jednotlivých verejných obstarávateľov. V lietadle sú také tie zvuky. Ako... Ďakujem pekne za tento vstup. Oni tie nové pravidlá sa samozrejme týkajú jednoznačne najviacej obstarávateľov, ale majú dopad do tej realizácie, pretože v rámci tých tendrov potom sa o tie zákazky uchádzajú subjekty, ktoré ich chcú realizovať. Máme tu vlastne v tejto chvíli de facto dve skupiny zástupcov za priemysel. Je to zastúpenie IT asociácie Slovenska a svojím spôsobom je to odborná komunita, ktorú reprezentuje Slovensko Digitál. Ste súčasťou prípravy toho dokumentu, obidve skupiny, boli ste pri tom, budete aj pri tom, keď bude to záverečné prerokovávanie a mňa by zaujímalo, že ako sa teda postavíte k tomu, čo momentálne je na stole, ako vnímate to, čo teda na stole je, kde vidíte nejaké obzvlášť spomenutia hodné veci, či teda ste s tým OK, alebo nezdvihnete za to ruku a ak nie, tak čo by boli tie podmienky, že by ste za to tú ruku zdvihli. Takže by som možno poprosila najprv, ak môžem, teda zástupcov za IT asociáciu. Emil. Áno. Ďakujem pekne, je ma počuť? Asi áno, ďakujem. Tá koncepcia, o ktorej hovoril pán Hasaj a pán Lechsa, ona vznikala k dnešnému dňu, už je to viac ako rok. Pracovala som na nej dlho a intenzívne, skoro 2 roky. Začalo sa niekedy vo februári 2017 a nebola to ľahká práca, bolo tam hodne zložitých diskusí. Účelom žiaden dokument nie je jednoúčelový, ale to, čo sme vnímali od začiatku ako veci, s ktorými sa treba vysporiadať, boli veci, ktoré nám boli vyčítané aj zo strany Európskej komisie. To znamená súťaže s príliš malým počtom účastníkov, dlhotrvajúce súťaže, ktoré neumožňovali kvalitatívne hodnotenie, príliš časté používanie priamých rokovacích konaní, predovšetkým vo väzbe na autorské práva. Takže pracovná skupina sa koncentrovala v prvom rade na tieto najvážnejšie veci a došlo k tomu, že v tejto chvíli sú tam dve oblasti, ktoré považujeme za výrazný posun vpred, riešiaci problémy, o ktorých som tu hovoril, a to je zavedenie súťaže na nové informačné systémy metódou súťaže návrhov. A za druhé, princíp, akým by mal byť pri informačných systémoch, ktoré už sú nasadené a kde sú v platnosti prevádzkové zmluvy alebo kde končia, v niektorých prípadoch už aj skončili prevádzkové a servisné zmluvy, ako sa tam vysporiadať s vendor lockom. To znamená, akým spôsobom niekedy v budúcnosti umožniť aj na prevádzku týchto informačných systémov
otvorenú a transparentnú súťaž, o ktorej sa tu hovorilo. V tejto chvíli postupy sú v koncepcii spísané, sú naoktrojované. Neregistrujeme vážnejšie odborné výhrady, čo sa týka týchto postupov. A toto považujeme za najväčší prínos k koncepcie, ktorý vieme dosiahnuť teraz, v týchto dňoch, pretože schvaľovanie koncepcie bude, ak sa nemýlim, tento týždeň vo štvrtok. A samozrejme, boli otvorené aj ďalšie témy a ani jednej sa nebránime, ale domnievame sa, že tie témy, o ktorých sa tu určite za chvíľu bude diskutovať, bude ešte treba rozpracovať v akom duchu a prečo to tu asi odznie v diskusii. Ďakujem pekne. Chcete, pán Marek, ešte niečo doplniť prípadne Vitošovi alebo v ďalšom kole potom? Dobre. Dobre, takže podobnú otázku by som položila aj vám, pán Hargaš, tiež, aj ako vnímate možno nejaké tie posuny, alebo celkovo. Mali sme v podstate naposledy taký celkom detailnejší panel, takto rok a pol naspäť, na jarnej ITAPE to bolo, 2017, keď boli tie prvé verzie tohto dokumentu pripravované, takže ako možno hodnotíte odvtedy, alebo a samozrejme aj k tej aktuálnej situácii, ako to vidíte. Začnem šokujúco, že teda súhlasím s tým, čo povedal pán Fito, že naozaj sa riešia sa nejaké dve témy. Rieši sa téma vendor lock-in, ktorá asi pre veľa obstarávateľov je veľmi, veľmi akutná a potrebujú ju nejakým spôsobom vyriešiť. Rieši sa aj druhá téma zavádzania nejakých nových metód, a tu už začínam nesúhlasiť. Nesúhlasím s tým, že nie sú k tomu žiadne výhrady. Sú nejaké výhrady, sú pripomienky, ktoré ostali nevysporiadané ku súťaži návrhov plus PRK. Čiže to je akoby tá úvodná časť, že čo koncepcia dnes naozaj rieši. A potom je tá druhá časť, že čo koncepcia riešiť mala. A ja úplne súhlasím s vami, že nie vždy ide o formálne pravidlá, že niekedy ide naozaj o kultiváciu prostredia. A z môjho pohľadu súčasťou kultivácie prostredia je plnenie sľubov. V roku 2016, keď sa prijímala NKIVS, tak sa spravili nejaké sľuby. Čo táto koncepcia vyrieši, akým okruhom sa bude venovať. A tie sľuby tam mali nejaký dôvod, že boli súčasťou nejakého väčšieho celku. A tu už naozaj vnímame veľký problém v tom, čo dnešná koncepcia rieši, respektíve čo dnešná koncepcia nerieši. A veľmi dlho sme sa ten problém snažili riešiť interne v rámci pracovnej skupiny a keď veci sa nedejú interne, tak považujem za dôležité upozorniť na to aj verejnosť. Preto aj včera sme upozornili verejnosť na to, že sú témy, ktoré ostali nevyriešené. A z nášho pohľadu ja som si tak dovolil takú ilustráciu, že na ľavej strane sú body, ktoré vlastne boli naplnené v NKIVS ako prísľuby, čo tá koncepcia vyrieši. Či už to boli nejaké delenie zákaziek na menšie časti, či už to bolo zavedenie open-source licencií pre zákazkový vývoj, či už to bolo posilnenie ľudských kapacít v oblasti obstarávania, čo asi všetci sa zhodneme, že je problémová oblasť a nie len v oblasti obstarávania. Čiže komplexná sada vecí, ktoré mala táto koncepcia vyriešiť na to, aby sa dala považovať za koncepčný dokument. No a samozrejme, asi netreba vysvetľať, že na pravej strane je teraz naše chápanie toho, že čo v tom dokumente máme. Čiže veľa červenej, veľa tých záväzkov nie je splnených. No a teraz, že prečo je tá debata taká emočná? Z môjho pohľadu aj preto, že bola snaha pomôcť úradu splniť si tieto záväzky, splniť tie sľuby a niektoré z tých riadkov preklopiť na zelenú. A chápali sme aj nejaké tie kompromisy, že nedá sa všetko, jednoducho kapacity sú nejaké, tak poďme aspoň tie kľúčové veci vyriešiť. A tá genéza, ktorá viedla k dnešnému stavu, nám hovorí, že ak sa nezhodneme v tom, že či máme úprimný záujem splniť sľuby, tak je zbytočná vecná debata. Akože argumentovať v situácii, keď nemôžete druhej strane veriť, že chce dospieť tam, kam aj vy chcete dospieť, tak potom sa tu budeme naťahovať za prsty o drobnostiach a maličkostiach. A nie je problém vymyslieť 40 argumentov, prečo sa niečo nedá. Problém je akoby zladiť sa na tom, že či to obe strany chceme a ak to chceme, tak to presadiť. My sme v tej fáze, že naozaj prestávame veriť úprimnému záujmu splniť sľuby z roku 2016. Ďakujem pekne.
keď bol prvý ročník ITAPI 2002, tam mali tiež nejaké očakávania od toho, kam sa toto prostredie bude smerovať. A v toho, ktorý sme si povedali, že ak to tak pôjde, tak budeme s tým pokračovať. A keby to šlo podľa našich očakávaní, tak skončíme už asi tretím ročníkom. Ale aj vďaka kolegom, ktorí to potom zase potiahli, v podstate ITAPA vydržala. Ten posun je evidentný, prešli sme si všeličím, ale naozaj teda tie očakávania sa pomalšie naplňajú. No ale asi s tým treba rátať. A ja keď sa vrátim k tej mojej otázke, niečo máme na stole teraz. Je to niečo, čo teraz je na stole pre vás priateľné, ako teda nejaký prvý krok? Jasné, že očakávania môžu byť iné. To ešte vlastne možná je otázka na to presné zodpovedanie, ako keby, že zdvinete ruku áno za to, čo je na stole, alebo nie, alebo za akej podmienky. Aby sme išli konkrétne k tomuto dokumentu, ktorý teraz na stole máme. Hej, takže ešte to skúste dokončiť vy a potom by som sa vrátila ešte k ITASu. Aby som to teda doplnil, že... Čiže budete hlasovať za to? Áno, že kompromisná pozícia nebola, aby všetko bolo zelené. Že nie sme naivní, samozrejme. Že všetko mať zelené, to by bolo veľmi krásne. Bol stav, keď mohla byť polovica zelená a polovica v nejakom stave rozpracovania. A ani ten stav dnes nemáme. Čiže vzhľadom na to, čo je dnes na stole, vzhľadom na to, že kľúčové body, ktoré považujeme za dôležité preto, aby si štát získal väčšiu kontrolu nad tým, čo si kupuje za verejné zdroje, a tieto body tam chýbajú, tak tie dokumenty, ktoré sú predložené dnes na hlasovanie vo štvrtok, nemôžeme podporiť. Je niečo, čo sa dá povedať konkrétne, že čo by sa tam nejako muselo, ja neviem, ešte pridať alebo zmeniť, aby ste to urobili? Museli by sme sa vrátiť v čase, dva mesiace, do konca augusta, kde na konci augusta boli verzie, ktoré boli v takom stave, ktorý bol priateľný pre... že zásadné pripomienky k tomu stavu nemali žiadni iní členovia pracovnej skupiny, okrem zástupcovia IT dodávateľov. A ja chápem, že nie všetko sa dá spraviť takým štýlom, že všetci s tým budeme spokojní. Čiže pred dvoma mesiacmi koncepcia obsahovala aj časti, ktoré plnili sľuby z NKIVS, ktoré dávali štátu väčšiu kontrolu nad tým, čo si kupuje. A keby sme sa vrátili o tie dva mesiace, tak to boli verzie, ktoré sme boli pripravení podporiť. Dobre. Vrátanie riešenia Lokinu, vrátanie riešenia súťaže návrhov. Dobre. Poďme teda teraz ešte na to stanovisko ITASu, či teda vy budete hlasovať za, ste spokojní, alebo zase nespokojní možno z iných dôvodov. A potom možno by som poprosila aj pán Hans aj k tomuto nejako sa vyjadriť tým očakávaniam a tak. My budeme hlasovať za, lebo obidve tie hlavné témy považujeme za výrazný posun vpred. A čo sa týka toho ďalšieho, povedz Maroš. Dobre, takže v prvom rade by som rád publiku vysvetlil. Nikto sa nebráni diskusii na témy, ktoré dneska Slovensku digitál v tom dokumente chýbajú. Ten názorový rozdiel nie je podľa môjho názoru priepastný, len ako sa hovorí, diabol je ukrytý v detailoch. A nám sa zdá, že ak má byť vydané nejaké metodické usmernenie alebo odporúčanie, tak v žiadnom prípade nemalo by byť kontroverzné. Nemalo by byť zdrojom ešte väčších problémov, ako keď žiadne usmernenie neexistuje. A skúsil by som teda vysvetliť, v čom sú tie názorové rozdiely, aby to bolo zrejmé a pochopiteľné. A myslím si, že keď sa vrátim do februára 2017 a analyzovali sme, o čo majú rezorty záujem, čo je pre nich kritický problém, tak si myslím, že 90% toho, čo bolo definované ako vážny problém, tá koncepcia rieši bez ohľadu na to, či tie témy, ktoré pretláčajú kolegovia zo Slovenska Digital, tam budú alebo nebudú. To sú naozaj z hľadiska tých problémov, za ktoré Slovensko je kritizované, z hľadiska tých problémov, ktoré verejnosť vníma ako niečo, čo spochybňuje dôveryhodnosť, naozaj sú to témy nie majoritné. No a k tým rozdielom. Delenie zakázok. NKIVS hovorí o tom, že bolo by treba spracovať dokument k deleniu zakázok. Delenie zakázok vnímame tak, že ide o delenie na hardware, software, služby. Hardware môžeme deliť, software môžeme deliť. Môže tam samozrejme v rámci toho byť aj softwarové dielo. Čiže je to delenie na tej prvej hierarchickej úrovni.
To, kde sme nevedeli nájsť zhodu so Slovenskom Digital, my sme upozorňovali totižto na to a kladli sme otázku. Máte na mysli, že tieto princípy, ktoré tam sú popísané, týkajú sa aj delenia softverového diela, alebo to máme vnímať tak, že ide len o delenie softverovej zakázky? Žiaľ, na tento náš upresňujúci návrh dostali sme odpoveď, nie sme ochotní takéto upresnenie urobiť, nie sme ochotní ten dokument napísať ako keby v dvoch poschodiach, jedno poschodie a jedna sada odporúčaní, aby sa týkala toho hrubého delenia. A potom my hovoríme, pozor, ale delenie softverového diela na nejaké funkčné celky, to je z hľadiska zložitosti, z hľadiska náročnosti, z hľadiska dopadov úplne iná téma a musíme teda strašný pozor si dávať a bolo by veľmi nebezpečné, keby sme jednu sadu odporúčaní dali pre tieto dve kategórie, úplne odlišné kategórie problémov. Žiaľ teda naše upozorňovanie, že v takejto podobe ten dokument naozaj môže byť kontroverzný. Ja chcem len na jednu súvislosť upozorniť. Predstavte si, že niekto si ten dokument vyloží tak, ak zostane v takejto polohe, že treba deliť aj softverové dielo, lebo niekto si myslí, že sa dá to softverové dielo rozdeliť, je to do značnej miery otázka subjektívneho názoru, ale dôsledok potom toho je taký, že aby to vôbec bolo možné obstarať, tak bolo by treba najprv urobiť obstaranie na detailný návrh riešenia, aby niekto kompetentný s potrebným finančným a časovým priestorom naozaj urobil dosť detailnú dekompozíciu, ako by tam vlastne tie funkčné celky mali byť nadizajnované, ako by spolu mali komunikovať a potom na základe toho urobiť druhé verejné obstarávanie pre jednotlivých dodávateľov jednotlivých funkčných celkov. Asi každému z vás hneď napadne, no ale kto bude za to niesť zodpovednosť? Prvý problém, druhý problém, a kde sme nechali princíp agility? Lebo pri takomto spôsobe obstarávania sa mi celá formálna procedúra spustenia dodávky softverového diela natiahne, ja neviem, z 1,5 na 3 roky, alebo z 1,5 sa mi to natiahne na 4 roky. Takže toto je zásadná obava, ktorú máme, ktorú sme komunikovali, ale hovorím, nejak nebola vôľa počúvať. Ten druhý problém, ktorý medzi nami je a ktorý teda je predmetom nejakých upozorňovaní a diskuzí, ten druhý problém sa týka jednej prílohy, ktorá pôvodne bola vypracovaná na požiadavku ministerstiev, pretože šermovali sme na tých pracovných skupinách s autorskými právami a zástupcovia, ktorí tam chodili, upozorňovali, že nie sú v týchto pojmoch doma. Takže ITAS na základe toho pripravil taký výkladový slovník tých základných pojmov. V takejto forme to bolo pripravené niekedy v lete 2017 a v takejto forme to prežilo niekedy do mája 2018. A potom kolegovia zo Slovenska Digital prišli k presvedčeniu, že tá neutrálna výkladová poloha nie je postačujúca, že bolo by potrebné tam dopracovať nejaké odporúčania. My sme upozorňovali na to, že to je nesystematický prístup, že keď by sme chceli robiť odporúčania, samozrejme, nebránime sa tomu, môžeme robiť odporúčania, ale treba k tomu predovšetkým čas a treba k tomu porozumenie a aby sme sa nehádali na slovíčkach, ale aby sme sa dohodli najprv na princípoch a potom riešili textáciu. Opakovane pri vlastne diskuzii o tom, ako tá príloha má vyzerať, vracali sme sa a takým by som povedal jablkom sváru sa stal rozsah autorských práv a EUPL. Kolegovia zo Slovenska Digital sa hodne nechali inšpirovať špecificky EUPL licenciou a požadovali, a v tom dokumente to je viackrát citované, že si myslia, že by bolo rozumné, keby zmluvy, ktoré sa majú uzatvárať medzi dodávateľom a obstarávateľom, keby obsahovali EUPL licenciu, respektíve záväzky a oprávnenia, ktoré sú s EUPL licenciou kompatibilné. Pri všetkej úcte trúfame si tvrdiť, že toto je veľmi, veľmi zložitá, náročná problematika.
Neboli sme zďaleka pripravení na pôde pracovnej skupiny, kým predtým iné témy sa riešili snáď 3 štvrte roka, pol roka, tak táto téma bola takým ultimatívnym spôsobom nastolená niekedy v priebehu júna a dokument bola snaha uzavrieť v priebehu septembra. Takže my sme hovorili, nechajme to tak, ako to je a vráťme sa k tej téme a skúsme si vysvetliť, keď teoreticky na Slovensku sa EUPL robiť má, tak potom akým spôsobom. Ten rozdiel medzi nami je v tom, že my sme hovorili, ak chceme EUPL kodifikovať alebo zakotviť ako povinnosť, tak jednoznačne nie na celé softverové dielo, ale na replikovateľné, opakovateľné, generické komponenty, ktoré samozrejme môžu vznikať pri tvorbe softveru, môžu vznikať, ale len vtedy má tá otvorená licencia zmysel pre ostatných hráčov na trhu, keď je veľká šanca, že ide naozaj o generický komponent. Ak to dielo je jedinečné, tak šanca nasadiť ho tak, ako je niekde inde, je limitne blízka nule a celý nejaká snaha okolo toho, aby si štát dopredu zmluvne akoby predplatil alebo zabezpečil znovu použitie kódu, vidím ako veľmi, veľmi malú šancu, že vôbec takéto niečo by malo zmysel. Takže navrhovali sme a stále sme za to, buď nech tam žiadna príloha k autorským právam nie je, alebo nech je tam tá príloha vyložené v tej výkladovej neutrálnej polohe, ktorá môže všetkým záujemcom slúžiť ako výkladový slovník. Ďakujem pekne. Teraz sme sa dostali relatívne hlboko v konkrétnych témach. Určite pôjdeme ku každej z nich a bude to na ten priestor. Ja by som teraz možno, vy ste prevzali v podstate žezlo a kočirujete tú loď po ľuďoch, ktorí to mali pred vami. Ešte k tým nejakým vzneseným výhradám, k tomu, aké boli nejaké sľuby, možno predtým očakávania. By ma zaujímalo, že ako sa tohto chcete potom zhostiť aj s ohľadom na to, čo bude po tomto schvaľovaní. Hej? Aj keď teraz, pretože to není teraz, že sa možno niečo schváli a už je koniec, ale že ako máte teda vy predstavu ako nový manažer tvorby týchto pravidiel od toho ďalšieho procesu a na toto. A potom by sme už prešli teda na tie konkrétne témy, ktoré nás tu tlačia. Dobre, takže ďakujem. Ja k tomu budem sa snažiť stručne a výstižne. Poviem zhruba následovných pár slov alebo viet. V zásade to, čo tu zaznelo, je naozaj ako keby takým zhutneným extraktom toho, čo sme všetko diskutovali na pracovnej skupine. Ďakujem kolegom, že takto pekne to popísali. Čo sa týka ako keby úplnosti toho dokumentu z pohľadu toho, o čom hovorí národná koncepcia, že by mal obsahovať, samozrejme my sme pristúpili pri všetko vážnosťou k tomu, že táto koncepcia by mala poslúžiť verejným obstarávateľom v oblasti IT tak, aby sa dokázali orientovať v tejto problematike a dostali nejaký koncepčný návod, ako postupovať. Samozrejme, tá prioritizácia tém, ktoré boli zaradené, súvisela a súvisí, dovolím si tvrdiť, s potrebami verejných obstarávateľov. To znamená, že tam, kde najviac bol ako keby dopyt alebo tá spätná väzba, ktoré témy je treba riešiť, tak tým sme pristúpili prioritne. Pochopiteľne tá druhá časť alebo možno následné vydanie koncepcie musí adresovať a riešiť aj témy, ktoré sú, myslíme si, že nie menej podstatné, ale chceme sa s nimi zaoberať. Už to tu dneska zaznelo, sú to MID kritéria, alebo teda obstarávanie IT zákaziek nie len na základe kritéria najnižšej ceny, ale aj na základe ekonomicky najvýhodnejšej ponuky z pohľadu aplikovania kvalitatívnych kritérií. Je to jeden z faktorov, na ktorý sme pravidelne upozorňovaní zo strany Európskej komisie. A naozaj to percento z pohľadu štatistík dlhodobo Slovensko sa vyskytuje nad priemerom ostatných krajín Európskej únie, kde teda aplikujeme naozaj len princíp súťaže na najnižšiu cenu, ako sa hovorí jednodušene. Takže určite MID kritéria je tá druhá, ďalšia téma, ktorú chceme riešiť a adresovať. Takisto sú tu problémy, ktoré tu už zazneli a tým sa chceme tiež venovať. Jednak je to dĺžka, či už prípravy alebo realizácie verejného obstarávania. Naozaj tu takisto sa dostávame nie k ideálnym hodnotám alebo lehotám oproti iným štátom Európskej únie. A v zásade je tu ešte možno, že tretí problém, ktorý tu ešte nebol spomenutý a tam takisto nedosahujeme uspokojivé výsledky a to je podiel verejných obstarávaní, v ktorých bol teda iba jeden uchádzač. To je takisto téma, ktorá je tu, ktorá ešte nebola spomenutá.
Čo sa týka možno tých dvoch spomenutých alebo adresovaných tém, a síce delenie zákaziek a autorské práva, Úrad podpredsedu vlády hovorí, áno, určite pristúpme zodpovedne k deleniu zákaziek tam, kde je to možné, tam, kde je to vhodné, tam, kde to situácia a okolnosti umožňujú verejnému obstarávateľovi. Samozrejme, tento inštitút už zo zákona existuje dneska, nie je to nič nové, neprichádzame ako keby s témou, ktorá by tu doteraz nebola. Pochopiteľne aj tá zodpovednosť je na vás, ktorí zastupujete verejných obstarávateľov. Už aj v súťažných podkladoch zdôvodňujete, prečo ste zákazku rozdelili alebo nerozdelili, takže je to každodenná prax. My sme sa však v tých diskusiách na pracovnej skupine dostali do ďalšieho rozmeru tohto problému, čo sa týka IT zákaziek, ako tu už bolo šťastí spomenuté, a to je problematika unikátnych softverových diel. Sú to naozaj softverové diela, ktoré vznikajú na základe zmluvy o dielo a sú unikátne. To znamená, nie sú to opakovateľné riešenia. A pochopiteľne tu aj z pohľadu životného cyklu a dodávky tohto softverového diela sú isté špecifika. Pochopiteľne možno taká celkom asi najpríbuznejšia analogia sú stavebné zákazky. Takisto potrebujete na začiatku nejaký návrh zrealizovať, až následne dochádza k naplneniu tej zákazky formou realizácie. Pri týchto unikátnych softverových dielach, ja to len najjasne takto hovorím, je to veľmi podobné. Treba jasne a špecificky zadefinovať, kto je zodpovedný za návrh, kto je zodpovedný za dodávku tej ktorej časti riešenia toho unikátneho softverového diela a takisto, kto bude zodpovedný za orchestráciu alebo sklbenie tých jednotlivých častí dohromady, tak aby to výsledné dielo pre verejného obstarávateľa poslúžilo a fungovalo ako celok. Určite asi by nebol uspokojivý stav a dovolím si tvrdiť, že v tomto budete so mnou súhlasiť, ak by vám fungovali trebárs len 3 z 5 častí diela, ktoré ste takto rozdelili, a ako celok by to dielo nemuselo byť vôbec funkčné a vy by ste sa potom následne borili či už s akceptáciou toho diela, či s dokazovaním toho, kto pochybil, ako pochybil, ktorý z dodávateľov nesplnil to, čo mal. Takže tu vidíme naozaj praktické aspekty, s ktorými sa budete stretávať pri aplikovaní tohto princípu a z pohľadu delenia unikátnych softverových diel alebo zákaziek, to má svoje špecifika, ktoré idú ako keby vo výklade nad rámec toho, čo znamená delenie zákaziek z pohľadu verejného obstarávania. Dobre, ďakujem. Tak zostaneme teraz pri tom delení zákaziek. Ešte mám jednu technickú prosbu. Peter, vieš nám nasvietiť, aby tie slajdové otázky boli na tomto monitore, aby videli ich aj speakery, alebo niekoho tu sekne a ja budem mať výčitky svedomia potom. Alebo to vymeniť. Hej, skúsa s tým poradiť, že by sme ich videli aj tu. Dobre, takže delenie zákaziek. A poďme teraz ako k tejto téme a skúsme aj tak svižnejšie, lebo síce času ma nejako máme, ale veľmi rýchlo sa nám takto minie. Bolo teda jasne zatiaľ povedané, ako vníma túto záležitosť ITAS, takisto z pohľadu úradu podpredsedu. Ako sa teda na to pozeráte vy, aj Slovensko Digital, ale aj ostatní teraz. A plus ešte tu máme teraz otázku, ktorá padla. Pán Rašid dnes ráno spomínal ako príklad delenia zákaziek ministerstvo vnútra. Ako vnímate nové obstarávanie ministerstva vnútra za 250 miliónov eur? A síce je tu napísané, že UVO ITAS, ale kľudne sa môžeme aj ďalší, ktorí máte potrebu k tomuto vyjadriť. Čiže poďme, téma je delenie zákaziek. Je to teda možné teraz, není to možné? V čom spočíva teda teraz ten najväčší nejaký problém a tak ďalej? Dobre, poprosím, pán Lexanár. Ako zaznelo tu množstvo informácií, aby som si dovolil povedať, že nie všetko je úplne presne tak, ako tu zaznelo. V prvom rade nie každé softverové riešenie je unikátne, tak ako povedzme nie každá stavebná zákazka je unikátna a myslím si, že toto je taký v podstate len jeden bočný predmet sporu, pretože tak ako bolo povedané, my tu máme problém s vendor lock-inom. A keď som povedal, že mali sme tu nejaké nariadenie vlády v roku 2010, ktoré povedalo, že každý softver, ktorý je súťažený, má byť súťažený tak, aby nedošlo k tomu lock-inu. To znamená, že majú tí dotyční si zabezpečiť autorské práva. Pozrite sa, uplynulo 8 rokov. Zostaním pri delení teraz. No, však ja sa k tomu hneď dostanem. A tie autorské práva vyriešené neboli. Teraz sa tu bavíme o tom, že všetko je unikátne. Viete, väčšina, opäť si dovolím takú analógiu, aj keď možno so mnou nebudú všetci súhlasiť, vôbec to nie je také dôležité, lebo je to len analógia, tak výrobcovia motorových vozidiel takisto v podstate využívajú obrovské množstvo komplementov, ktoré nejakým spôsobom dávajú. Niekto vyrába ABS, niekto pneumatiky, niekto disky, potom samostatne sa vyrábajú nejaké ďalšie časti a skladajú ich dokopy. To isté robia aj IT firmy.
vo väčšine tých vecí využívajú v podstate už existujúce záležitosti a je to úplne logické, že to robia. Ak existuje nejaký software, ktorý je unikátny, tak je unikátny, ale tento v podstate návrh, ktorý sa pripravoval, predsa tu nie je len o unikátnych riešeniach, on má byť nejakým všeobecným návodom pre tých, ktorí robia verejné obstarávanie, ako by mali postupovať. A myslím si, že prvá vec, ktorú majú tí dotyční urobiť, a absolútne prvá, a to si treba povedať, je urobiť si prípravné trhové konzultácie. Urobiť si to, aby sa porozprávali s tým trhom, či on je schopný alebo nie je schopný reflektovať na tie potreby. A my si myslíme, a to treba povedať takisto, prosím vás pekne, keď tu odznelo, že súťaž návrhov je ideálne riešenie, tak preboha ako to fakt, lebo my si to nemyslíme, že súťaž návrhov. My sme sa spýtali Európskej komisie, či si vie predstaviť súťaž návrhov ako jeden z možných postupov. Takže Európska komisia povedala, že momentálne si myslí, že by to hypoteticky išlo. A tak teda otázka je, kde v Európskej únii bol urobený nejaký postup súťažov návrhov, ktorý sa úspešne skončil a koľko ich bolo. Ale ak sa pozrieme na to, že koľko bolo rokovacích konaní so zverejnením a súťažných dialogov, tak tých bolo požehnane. Čiže my tu ideme otvárať niečo, čo nikto nikdy nevyskúšal a tvárime sa, aké je to geniálne riešenie. Prosím vás pekne, ako tam bude mimoriadne vážna situácia a ja teda tu prehlasujem ako šéf inštitútu, pretože to si môžem dovoliť ako praktik povedať, že keď sa niekto do toho pustí, tak musí počítať s tým, že si nabije nos. Pretože nikto na úrade neprehlási, že tieto kritériá sú v poriadku. My totiž to nevieme, ako sa to bude správať. My ideme skúšať niečo absolútne unikátne a presne takýto môže mať aj dopad. Takže si tu nenahovárajme, že súťaž návrhov zachráni Slovensko. Nie, Slovensko zachráni zdravý rozum. To, aby sme v podstate tak spoločne, ako sa stretávame, aby sme o tom diskutovali a išli mimoriadne opatrne, krok sum krok, a aby sa tu nerozprávalo, lebo ja nesúhlasím s jednou vecou, a to treba povedať, že verejné obstarávanie nie je pomalé, prosím vás. Ja viem urobiť súťaž hocikedy za 2 mesiace. A ak niekto drží 2 roky nejakú súťaž nažive, miesto toho, aby ju zhodil, pretože mu tam idú jedny námietky, druhé námietky, rada a ja neviem čo všetko, a ešte to skončí nakoniec súdnym sporom, tak to je nezmysel. My sme si urobili prieskum, väčšina verejných obstarávaní skončí do pol roka. Takže sa tu nebavme o tom, že proste verejné obstarávanie je zložité. Navyše my sme zmenili pravidlá veľmi dramaticky. Je to otázka toho, aké násadenie urobí verejný obstarávateľ. A všetci, čo ste v tejto sále, veľmi dobre viete, že koľko námahy vás stojí urobiť obyčajný nákup. Prosím vás pekne, ak to neodflaknete, môže to byť treba z nákup práčky do domácnosti, ak chcete kúpiť dobrú práčku, koľko si musíte s tým dať roboty. A my tu hovoríme o súťažach, ktoré budú stať milióny alebo desiatky miliónov. A musím ešte niečo povedať, pretože väčšina problémov, aby som sa vrátil k tomu 2010, bola v tom, a v tom sa zhodneme, že alebo to je výtka Európskej komisie, lebo ona nám vyčíta jedno, ona nám nevyčíta, že by tú zmluvu sme boli robili na 5, alebo 10, alebo 20 rokov, ale že sme to nepovedali v okamihu, keď sme vyhlásili to verejné obstarávanie. To znamená, mohla tam byť realizácia, mohli tam byť opcie, naplnenie po 3 rokoch, po 5 rokoch, ďalšia opcia na obnovu, dokonca aj opcia na to, keby ten dotyčný sa mu nepodarilo vysúťažiť nového dodávateľa, ale musela byť súťažená v tom okamihu, keď sme vyhlásili tie súťaže. A čo sa deje na Slovensku? A ešte stále sa to deje, že tí dotyční vyhlásia tú súťaž, oni si vysúťažia len dodanie toho IT softveru a nasadenie a nič viac. A potom idú dodatkami a potom hovoria prk a potom riešia toto. Čiže prosím vás pekne, ako každý by sa mal pozrieť do zrkadla, ten, kto robil tie dané obstarávania vtedy v danom čase a povedať si áno, niečo asi nebolo úplne v poriadku, lebo toto je výtka. Keby to bolo vtedy, tak by to bolo bez problémov. A mohli by tie IT softvery aj unikátne riešenia fungovať aj 10 rokov, aj 15 rokov, nebol by v tom vôbec žiadny problém. Ale keď sme na začiatku to nepovedali, tak ten, kto by sa bol prihlásil, keby bol vedel, tak v podstate sa neprihlásil. Alebo by možno nebol sa prihlásil ďalší, ale je to obmedzenie trhu. A my sme tu na to, aby sme dohliadali na ten trh. Čiže toto je podstata. My sa tu bavíme o tom, či sa otvorí tá súťaž, alebo neotvorí. Či ďalšie subjekty, ktoré sú teraz na tom trhu, dostanú tú možnosť dodávať tie softvery, alebo zostanú pôvodní dodávateľia, ktorí si budú to dodatkovať v takých sumách, ako oni sami uznajú. No komu sa to má páčiť, prosím vás?
povedzte mi, ako to si naozaj niekto myslí, že je normálne, aby sa tu robil dodatok, dodatok, dodatok a potom vám niekto príde a povie, ja už nemám peniaze na dodanie toho softveru, ale mám 4 milióny na dodatok. A ja sa spýtam, a pýtali ste sa toho trhu, či dnešné podmienky sa nezmenili, či v dnešných podmienkach by ste za tie 4 milióny nedostali taký istý softver alebo lepší a možno aj s tými ďalšími službami na ďalších 5 rokov? Nie, to sme sa nepýtali. No tak čo ma má presvedčiť o tom, že je to jediné a unikátne riešenie? Čiže toto je problém. Problém Slovenska je, že sa nevie pozrieť dozadu, priznať si chybu a potom v podstate prijať tie opatrenia, aby sme zabránili tým problémom. Ešte by som len na upresnenie takto, lebo niekedy sa ťažko, no, niekedy to je o tých úmysloch, ale vy ste spomenuli jednu vec, ktorá hovorí o tom, že kritérium toho, že či ten unikátny softver naozaj je unikátny alebo nie, by mohlo byť vlastne to prípravné trhové, tá prípravná trhová konzultácia. Je toto možno nástroj, ktorým sa dá aspoň trošku objektívne posúdiť, povedzme, ten samotný tender, že keď tam takéto niečo nebolo a podobne, a povedzme, je to naozaj takáto suma, takže ako nájsť nejaké meradlo alebo kritérium alebo nástroj, ktorým keď vidím tender, tak som schopná ten úmysel aspoň trošku dešifrovať. Hej, lebo ono sa to proste strašne ťažko robí. Hej. Sme si povedali, že kto chce vie obstarať dobré veci aj teraz, a kto chce vie obstarať zlé veci tiež teraz. Ale celá vlastne tá historická debata je o tom, že keď sa pozriem na ten tender, tak ako, z čoho som schopná ja možno dešifrovať, že teda mal ten človek úmysel naozaj niečo robiť, nedá sa to inak. Takže z tohto, čo ste povedali, sa mi javí, že možno aj to, že teda boli tam prípravné trhové konzultácie, z toho nejaký výstup, môže sa naozaj oprieť o toto a verejne to nejako komunikovať. Dá sa to tak akoby chápať, hej? Pozrite sa, my naozaj každý verejný obstarávateľ, ja to vnímam pozitívne. Osobne si myslím, že dodávatelia, keď si nechcú pokaziť meno, tak ich záujmom je dodať najlepšiu službu, akú je možné, aby sa s tým mohli chváliť. Ako snažím sa byť pozitívny, pretože to je podstata podnikania. Predsa si nepokazím na nejakom tendri v podstate meno. Chcem, aby to bolo úspešné. Ak my hovoríme o prípravných trhových konzultáciách, a nie len pri IT sektore, veď my hovoríme, vy si urobte prípravné trhové konzultácie, aj keď si kupujete tlačiareň alebo motorové vozidlá. Proste, keď idete stavať nejakú budovu, veď hľadajte nejaké riešenia a ten trh predsa len môže sa stať, že je lepšie v niektorých veciach zorientovaný, lenže vy, keď chcete robiť prípravné trhové konzultácie, musíte si vyskladať skupinu ľudí, ktorá bude partnerom tomu, s kým idete robiť tú prípravnú trhovú konzultáciu. Inak, keď to mám tak zjednodušene povedať, tak môže vás opiť rožkom. Čiže, aby sa to nestalo, tak v prvom rade ten štát by mal pochopiť, a to aj mesta, obce a tak ďalej, že musia si vyskladať tými ľudí, ktorí budú odborne na úrovni. Nemôže to byť tak, ako je to v súčasnosti, že niekto, kto robí proces verejného obstarávania, čiže de facto nejaký manažer toho procesu, on má viesť trhové konzultácie, však on pre Boha ani nevie, na čo sa má spýtať. Čiže prečo sa tu máme, ako vráťme sa naspäť k podstate, ak je mojou podstatou naozaj získať kvalitu, tak v prvom rade musím vedieť, čo je kvalita. A to, čo je kvalita, musím predsa, buď to viem, že som odborník v danej oblasti, alebo to musím nejakým spôsobom zistiť. No a na to slúžia tie prípravné trhové konzultácie, ktoré môžu úplne obrátiť na ruby celé moje vnímanie daného problému a možno zistím, keby som to preklopil napríklad na tlačiarne, že si nebudem kupovať tie tlačiarne a radšej si objednám, aby mi to niekto tlačil, alebo urobím niečo iné. Čiže my nevylučujeme, že v tých prípravných trhových konzultáciách sa ten dotyčný dozvie napríklad, že to bude stať aj viacej, alebo že to bude náročnejšie, ako si myslel, alebo naopak, že to bude jednoduchšie. Veď práve na to slúžia. Oni slúžia na získanie informácií, ale nesmú spôsobiť obmedzenie trhu. Nesmie to byť tak, že nastavíte prípravné trhové konzultácie tak, aby to umožnil len určitej skupine vlastne dodávateľov dodávať. Práve naopak má to otvoriť. A s tým súvisí aj to delenie zákaziek. My stále hovoríme, že treba ten trh otvoriť čo najširšie. Ak sa čo len trošku dá, tak treba to otvoriť proste komplet. A nie tak, že mi niekto nakúpi komplet vybavenie nemocnice, lebo on mi povie, že no a čo keď mi to tí dotyční nedodajú? No prepáčte, to je obmedzenie trhu ako vyšité. Čiže a to isté platí pri IT, to isté platí pri čomkoľvek, čo v podstate vieme, že ten trh bežne na to reaguje. To nie je len IT. To, že je toto ITAPA konferencia, neznamená, že sa to nevzťahuje na všetko. Hej, rozumiem.
Poprosím ešte, Peter, máme tam z hodovkostní nejaké smart city. Vieš vymeniť? Stratili sme našu tému zo slajda, keby si sa na to pozrel. Asi niekde v nejakom nastavení. Dobre, zatiaľ teda poprosím celý reagovať. Janko, takisto potom, myslím, pán Marek alebo pán Fitoš, nie, a pán Kračun, áno, Európska komisia sa aj tu nahlásila. Takže poďme. Tak, no. Ja som chcel reagovať krátkosti na to delenie, lebo veľa toho zaznelo. Zaprvé, tu nie je spor medzi Slovenskom Digital a ITASom. Tu je nejaká téma, ktorá bola prisľúbená v roku 2016, ktorá sa neplnila. A Slovensko Digital dlhodobo od začiatku vzniku tej pracovnej skupiny upozorňovala na to, že ju neplníme. A konečne v máji, v júni, my sme mali kapacitu, aby sme vedeli UPVI pomôcť tú tému uchopiť. Z toho vznikol nejaký dokument, ktorý následne išiel do pripomienkovania v pracovnej... Zámerne hovorím o procese, nie o tom obsahu, lebo ten proces tak trochu akoby... Že dáva predispozíciu, či vôbec sa máme baviť o obsahu. Že keď proces ukazuje, že tu nie je vôľa, tak na čo sa budeme baviť o technických argumentoch? Že samotný proces si najprv pozrime. Čiže proces bol taký, že v priebehu leta vznikli nejaké verzie tejto prílohy, ktorá mala upraviť delenie zákaziek a ako bolo povedané, dať úradom, ktoré uvažujú nad delením, nejakú mapu, ako majú nad tým rozmýšľať. Delenie časové, delenie podľa nejakých komponentov v rámci toho diela. A iné pohľady. Čiže vznikla nejaká verzia, ktorá mala nejaké interné pripomienkovanie. V rámci toho interného pripomienkovania prišli nejaké pripomienky z rezortov, ktoré boli vysporiadané, prišli nejaké pripomienky od dodávateľov, ktoré boli vysporiadané. A potom prišla eskalácia kvôli inej téme, kvôli autorským právam, niekedy ku koncu augusta od ITASu. A výsledkom toho bolo, že UPVI sa na 2 mesiace zavrelo. Niečo sa dialo 2 mesiace na UPVI. Prestala sa schádzať tá pracovná skupina. A po tých 2 mesiacoch prišiel nový materiál, z ktorého celá príloha o delení bola vyhodená. Vyhodená preč. S nejakým vysvetlením. Počkajte, pán Marek, však... Môžem okay, dobre, čiže... reagovať, že kopec vecí tu bolo povedané o Slovensku, keď teraz... Ja to mám na rozdiel od vás fakty. Že tu sú nejaké mýty, sa tu šíria. Čiže bola vyhodená tá príloha s nejakým zdôvodnením. A teraz ja si kladiem otázku, že ak UPVI má záujem splniť ten sľub z roku 2016, tak 2 mesiace sú dosť dlhá doba na to, aby sa podarilo zapracovať pripomienky, ktoré niekedy v auguste boli problematické. A namiesto toho sa 2 mesiace nič nedialo a vypadlo z toho akurát dokument, ktorému bolo 40 komentárov, čo všetko je v ňom zlé. Nie je problém napísať 40 komentárov. Ešte raz. Problém je sa s nimi vysporiadať. A my sme opakovane ponúkali, že poďme riešiť ďalej tú tému, čo sa vlastne deje, prečo sme sa prestali stretávať, prečo, ako, že nevedeli sme, čo sa deje. Po 2 mesiacoch akože výsledok je taký, že UPVI ten vlastný sľub radšej odloží na bok, ako by sme mali investovať ten čas do toho, aby sa tá príloha dokončila. A ešte jednu vec k tej prílohe povedať, že výsledkom toho pripomienkovania bolo aj to, že tá príloha je podľa mňa jedna z najobjektívnejších príloh v tom dokumente. Sú tam pomenované výhody delenia. My nie sme naivní. Sú tam pomenované aj nevýhody toho delenia. Každý si uvedomuje nevýhody a každý si uvedomuje rizika toho delenia. Boli nejaké navrhnuté mitigácie tých rizik. To sú všetko veci, ktoré v iných prílohách nenájdete. Iné prílohy v tom dokumente sú akoby ospevovanie nejakých návrhov, súťaž návrhov plus PRK, bez rizík, bez nevýhod. To je ideálna vec. Hej? A to bola príloha, ktorá bola objektívna, jedna z najobjektívnejších v tom dokumente, čo bola aj názor iných členov pracovnej skupiny, a je vyhodená, pretože 2 mesiace sme iba hľadali dôvody, prečo ju vyhodiť, namiesto toho, aby sme hľadali spôsoby riešenia. Poďme teraz aj k tomu. Stabilný účastník pracovnej skupiny, ktorá začala fungovať vo februári 2017, aby ste pochopili všetci. V máji 2018, keď sa obnovila funkčnosť pracovnej skupiny, mali sme v podstate také strategické rozhodnutie, bolo treba urobiť. Uzavrieme ten dokument v tom rozsahu, ako je. Zameriame sa na doladenie možno nejakých názorových rozdielov. A všetky ďalšie témy, ktoré sú, budeme riešiť v rámci nejakej ďalšej edície, pretože obsah toho dokumentu je podľa mňa tak dôležitý, že by si zaslúžil, aby ho dostala k dispozícii verejnosť čo najskôr. A tu nastal dosť vážny rozkol medzi členmi pracovnej skupiny a Slovenskom Digital. Slovensko Digital
asi takýmto spôsobom argumentovalo, že snad skončí svet, keď súčasťou toho dokumentu nebude ďalších 5 príloh. My sme argumentovali, že ak je pravda, že sa chce ten dokument relatívne rýchlo predložiť na schvaľovanie, po skúsenostiach, ktoré máme, akým tempom sú schopné pracovať takéto dobrovoľné pracovné skupiny, tak sme hovorili, že to není reálne, pretože naozaj tam treba byť veľmi trpezlivý, ak tie dokumenty majú byť kvalitné. Takže namiesto toho, aby sme povedzme v júli mali hotový dokument, v júli sme mali obrovskú rozpracovanosť, pretože to, čo bolo urobené rok predtým, bolo všetko podrobené novému pripomienkovaniu, plus sme mali na stole 5 samostatných návrhov, niektoré lepšie, niektoré horšie. Súhlasím s tým, že ten návrh na delenie zakázok nie je zlý, ale má tu jednu podstatnú vadu, o ktorej sme hovorili a poukazovali sme na to od samého začiatku, keď bol ten dokument predložený, takže vôbec nie je pravda, že by námietka nebola tlmočená. Jasne sme povedali, postavte sa úplne jednoznačne k otázke softverových diel. Platia všetky tie odporúčania aj na softverové diela, hovoríme, potom nebudeme s tým súhlasiť. Keď neplatia, nemáme problém a keď tam chcete mať aj softverové diela, tak hovoríme, radšej to odložme, pretože tá téma je veľmi zložitá. Ja naozaj, lebo tu ide o fakty a o dezinformácie, že naozaj situácia nie je taká, že Slovensko digitál chce nejakú prílohu. Tamara, ak ste sedeli na poslednej pracovnej skupine, ak ste si čítali pripomienky jednotlivých členov k zápisu, viacero úradov sa vyjadrilo, že tá príloha je podľa nich dobrá, mala by sa vrátiť, pretože poskytuje návod pre tých, ktorí chcú deliť, ako nad tým majú rozmýšľať, okrem iného aj UVO. Ale to je podstata, hej, že to je podstata toho problému, že pokiaľ nebudete akoby kompletné fakty hovoriť, tak ako, o čom sa máme baviť? Ale ja hovorím kompletný fakt o situácii v máji 2018, že sme boli na križovatke a nemuseli sme sa stresovať vzájomne a hovorím, v tom čase nebol záujem väčšinový na pracovnej skupine ísť do šírky, v tom čase jednoznačne bola to vaša požiadavka a dávali ste garanciu, že máte kapacity a ste schopní tie dokumenty pripraviť kvalitne. Toto je fakt. Ja by som vás nastavila, lebo to by sme to ešte zavili dlhšie, ale tak ja našťastie nemusím o tomto rozhodnúť, ale je tu človek, ktorý musí, a to je pán Hásaj, ako sa s tým vysporiada. To znamená, že, ale zase ja to vnímam tak, že veď na nejakej časti toho obsahu predsa zhoda je, tak snáď by sa ako dala nájsť nejaká cesta, aby naozaj sa pomohlo tým, ktorí to chcú deliť. A keď sa pozriem na ten problém, na ten príklad, ktorý to bol uvedený, teda verejné obstarávanie za 250 miliónov, na to ministerstvo vnútra, tak tieto situácie budú nastávať a minimálne bude dobré, aby sa na ne dalo nejako rozumne reagovať. A takisto by som potom poprosila aj, teda bavíme sa o tom delení zákaziek, čiže ak chcete k tomu tiež niečo dodať, tak kľudne vstúpte do tohto kotla, ale musíte byť asertívni. Takže, môžem, ďakujem pekne za priestor, takže ja zareagujem. V zásade to, čo tu zaznelo, nadviažem. Určite, niekedy v auguste sme boli v situácii, kedy sme dostali na úrade eskaláciu či zo strany Slovenska digitál alebo zo strany ITASu, pretože došlo k názorovej nezhode a pomerne značnej. Mojou úlohou bolo, tým som bol poverený vedeným, aby som spolu s tímom odborníkov na UPVI jednoducho hľadal riešenie, ktoré bude vecne správne na základe obhajiteľnosti obsahu tých jednotlivých príloh. Aj práve preto sme sa rozhodli po vytabelovaní ešte časti prílohy napríklad toho delenia práva, že túto prílohu chceme pozastaviť na nejaký krátky čas a dať ju ešte dopracovať, hlavne čo sa týka problematiky delenia zákaziek pri unikátnych softverových dielach, kde je ten problém ďaleko rozsiahlejší. To je jedno vysvetlenie. Čo sa týka autorských práv tejto prílohy, tak opäť bol tu nejaký názorový rozpor ohľadne aplikovania licenčného ujednania EUPL. Tu sa ešte k tomu dostaneme, zostaneme pri delení teraz. A myslím si, že dokumentov, ktoré boli nie konkrétne a išli po povrchu, už sme tu mali dosť, dovolím si tvrdiť. A povedali sme si, že teda nechceme informácie smerom k odbornej verejnosti a k verejným obstarávateľom dávať len v podobe nejakýchsi high-level princípov, ktoré by im v tom každodennom živote a v praxi aplikačnej nepomohli. Takže to boli tie hlavné dôvody, ako povedal pán Harga, že úrad sa zavral na 2 mesiace a hľadal riešenie, ako čo s tým. Ja ešte v rýchlosti by som nadviazal na to, že včera som mal príležitosť
si prečítať aj mediálne vyhlásenia. Priznám sa, že ma to nepotešilo, pretože táto energia, ktorá sa tu venuje... Možno by sme ju nemali venovať teda tým mediálnym vyhláseniam tiež, ani, ani tento priestor. Možno, že ešte k diskusiám, ktoré vyvolalo... Ak sa stane teraz to, že tá príloha nejakým spôsobom by teda neprešla, ako ju budete riešiť? Lebo ja to vnímam tak, že to je naozaj vec, ktorú treba v čo najkračom čase vyriešiť a dať aplikovať. Čo sa dá preto spraviť, aby sa to posunulo ďalej? Prosím vás pekne, my sa tu bavíme o... ako smernice Európskej únie o verejnom obstarávaní, máme ich tri, ako primárny cieľ, v podstate, keď si to vezmem, požadujú podporu malých a stredných podnikov. Prosím vás pekne, to je ako, no, ako možno ma opraví kolega. Dobre, ako berem samozrejme, 89, 65, 92, 13 ako revízne, prirodzene, samozrejme, berem obrana, bezpečnosť a ďalšie, áno, dobre, ako máš... Pravdu, ospravedlňujem sa, ale keď bereme teraz tie najnovšie, ako 23, 24, 25, áno. A my sme sa pýtali priamo, keď sa to pripravovalo, aké máme urobiť kroky preto, aby sme podporovali malé a stredné podniky. Úrad nerobí nič iné, len sústavne upozorňuje všetkých. Je jedno, či sú to tovary, služby, stavebné práce. Prosím vás, uvažujte nad tým, ako podporíme malé a stredné podniky. My sa tu nebavíme o maličkostiach. My sa tu bavíme, kolegovia mi hovorili, že nejakých od 100 do 500 miliónov má ísť na zákazky v podstate v IT sektore. Koľko? Dobre som povedal to číslo? Takže povedzme, že 500 miliónov, hej. A teraz my hovoríme, že každý by mal uvažovať nad tým, že bude, urobí všetko preto, aby zvážil, nehovoríme, že musí rozdeliť tú zákazku, nikto z nás nepovedal, že ju treba, aby zvážil a podnikol kroky preto, aby sa k zákazkám dostali aj malé a stredné podniky, aj tí malí ITčkári, aby to nezískavali len nejaké konglomeráty obrovské, ktoré aj tak urobia len to, že si nejakým spôsobom opäť nahajrujú tých v podstate malých a drobných. Toto je pointa toho celého, že my sa tu nerozprávajme o tom, že tu niekto urobí komplexný materiál, ktorý keď takto vezmete, tak ten vám proste umožní robiť verejné obstarávanie. Tak to nie je. To sú všeobecné návody a manuály, ktorými by sa mali tí dotyční uberať. Že prosím vás pekne, toto je realita. A samozrejme, to si treba povedať, že my ako Úrad pre verejné obstarávanie tvrdo podporujeme podporu malých a stredných podnikov. My to hlásame verejne a hovoríme to stále. Je to mimoriadne závažný problém, keď sa vám potom stane to, čo sa stalo s Váhostavom, že tisíce malých podnikateľov sa nedostanú k tým výplatám len preto, že si verejný obstarávateľ neupravil napríklad obchodné podmienky a platobné podmienky. Však to je katastrofa. Potom máte problém proste obrovský, celoštátny. A tá trvalá udržateľnosť tejto republiky v podstate nebude možná. Čiže my tu nehovoríme o nejakých fazulkách, my tu hovoríme o tom, že úrad hovorí, že delenie áno. Minimálne vo forme úvahy. Keď si vezmete tú prílohu, ktorá je na stole, predpokladám, že ste s ňou oboznámení, tak ona to rieši s tým, že ste v pohode tak, ako to rieši tá príloha, alebo? Úrad pre verejné obstarávanie chce, aby tá príloha zostala. OK. Stačí? Tak, dobre. Ak by som mal do toho vstúpiť, nie je to nejaká výhrada voči tomu deleniu, ja ho podporujem, ale minulý rok tu bol vlastne diskusný panel ohľadne podpory malých a stredných podnikov, čo sa týkalo vo verejných obstarávaniach a tam vyplnul skôr iný problém, pretože paragraf 28, ako vieš, teda nám umožňuje deliť zákazku na časti. Len problém je ten, že keď sa veľká zákazka rozdelí na časti v jednom zadávacom postupe, tak malým a stredným podnikom je to na nič, pretože ich... financovania alebo spôsob fungovania vychádza z iných princípov ako tých veľkých, že zasa to zostane vyhradené len pre tie veľké podniky. A to je ten problém. A ešte ak môžem zareagovať na to delenie, nedelenie, podľa mňa dôležité je poukázať na to účelové spájanie predmetov zákaziek. Pre mňa nedáva význam, ak sa spojí, povedzme, nejaký geografický informačný systém s nejakým mzdovým systémom a podobne. A toto sa zadáva v rámci jedného postupu. Aj komisia mala odporúčanie ste z roku 2010 o tom, že sa majú obstarávať po menších častiach. A práve toto je ten prípad, podľa mňa, obstarávam jadro systému a na to tie moduly, ktoré potrebujem. Ja v tom vidím význam, vidím v tom, že to dodávajú rôzne subjekty v rôznom trhu, ale hlavne nespájať účelové zákazky. To ja si myslím, že toto je hlavný problém. Nie tak, že či to rozdeliť dobrovoľne na časti, ale v tom, že účelovo nespájať. Týka toho paragrafu 28 odsek 3, o ktorom hovoríme, samozrejme, to je tiež otázka výkladu, my tam máme v podstate možnosti, kde môžem dokonca urobiť takú vec, že v podstate predložiť mi môže ponuku na každú časť ten subjekt, aby ste,
aby som to teda osvetlil, to rozdeľovanie alebo delenie. Prosím vás pekne, my nehovoríme o delení zákaziek. Vy spočítate predpokladanú hodnotu zákazky, napríklad preklopenie systému časť 1, vytvorenie toho nového, povedzme toho hlavného systému časť 2, potom tieto povedzme podsystémy alebo bočné systémy časť 3, 4, 5, 6. Tuto spočítam predpokladanú hodnotu zákazky dokopy, pridám si k tomu opcie, ak by som mal povedať, lebo nie je to v rozpore s finančnými v podstate, so zákonom proste žiadnym. My to máme prebraté s ministerstvom financií, čo sa týka v podstate rozpočtu a ďalších záležitostí, preto sú to práve opcie. Spočítam to dokopy, to je PHZ-ka a môžem urobiť takú vec, že môžem si vyhradiť, že nepridelím tú zákazku, povedzme, keď mi ten dotyčný vyhrá hlavný systém, tak nepridelím mu tie bočné systémy. Toto môžem urobiť. My to oficiálne podporujeme, vydali sme k tomu výkladové stanovisko, je to v súlade so smernicami, čiže aj takto môžem vlastne reagovať a reflektovať dokonca, že tie časti môžem priamo potom prideliť tým subjektom. Nehovorím, že je to jednoduché. A keď sú platové podmienky, no však práve preto hovoríme, že prípravné trhové konzultácie, však musím zistiť, čo je pre ten trh akceptovateľné, aby mi on nemusel 6, 10, 20 mesiacov ako keby financovať si to sám, aby to mohli robiť trebárs aj nejaké menšie alebo nezávislé firmy. Áno, tie diskusie, ako vidíte, sú veľmi intenzívne a bavíme sa o faktoch, bavíme sa o tom, že akým spôsobom sa to dá realizovať, ale to usmernenie musí byť všeobecné, lebo my tu nechceme niekomu diktovať, že máš to robiť takto. On má zistiť svoje potreby, to, čo požaduje, na akej platforme to chce budovať a má naozaj potom sa snažiť, tomu má ísť zo srdca tá podpora tých malých a stredných, nie nejakým nariadením zo strany úradu alebo niečo. To musí byť naša súčasť. Tak ako máme bez ohľadu na to, či tu je nejaký trestný zákon, tak je to o tom, že či kradnem, nekradnem. Veď to je o tom, to je moje interné rozhodnutie. To predsa nie je to, že niekto mi to prikáže. Keď mi to prikáže, tak ho pošlem do čerta. Tak rovnako je to rozdeľovanie, nerozdeľovanie, podpora, trvalá udržateľnosť. Hej. To je, podľa mňa to je niečo, čo by malo byť úplne imanentnou súčasťou každého jedinca. Hej. Ešte, lebo aj pán Kračun z Európskej komisie už o chudáka ignorujeme nejakú dobu. Ja si dovolím tvrdiť, že toto už v zákone inak je. To sú základné zásady verejného obstarávania. Nediskriminácia, transparentnosť, rovnaké zaobchádzanie, proporcionalita pri určovaní podmienok účasti a rovnako aj teda podpora čestnej hospodárskej súťaže. Čiže ja tú koncepciu beriem už ako nadstavu. No by podľa mňa mali ísť troška do konkrétnosti. Ja úprimne sa priznám, že som nečítal tú poslednú verziu. Ale staršie som mal tú možnosť čítať a ja by som aj uvítal možno troška do nejakej koncepcie. Úprimne podľa mňa to baví to IT. Ono to je zábavné, ono to je zaujímavé. Nie je to jak pri stavbe. Pri stavbe si určite neviete predstaviť, že ideme jednu budovu stavať a dodávam betón, zvlášť niekto cement, zvlášť niekto štrk, zvlášť niekto železo. Ale tiež by to mohol niekto navodzovať. Preto ja si myslím, že je tam treba troška, dať tam bol aký ten kumšt ešte, niečo navyše. Pán Gračun rýchlosti a pán Stoška potom. Môžem, ďakujem, ja budem sa snažiť byť veľmi stručný, mňa už tu dlhší čas trošku trhá, takže chcel som reagovať na pár vecí. Pán Lek sa veľmi pekne spomenul, že rozdelenie zákaziek malo ísť od srdca, to je jeden veľmi dôležitý dôvod, ale uvedomme si, že keď rozdelíme zákazku na časti, na funkčné časti, napríklad moduly softvéru, tak dáme možnosť malým firmám, ktoré sa špecializujú na ten jeden špecifický modul, aby sa o tú zákazku, o ten modul uchádzali. Pritom nevedia urobiť celú zákazku, celú, ale sa vedia špecializovať na ten jediný modul, ktorý by bolo možno, že by boli to subdodávateľom toho veľkého, alebo by ten veľký nahradil ich nejakou plochejším riešením. Vedeli by sme to zdokladovať na praxi, ja mám kolegov, ktorí sa týmto zaoberajú a hovoria, že toto je strašne životne dôležité pre plno spoločností, ktoré sa špecializujú na špecifické technológie, aby sa vôbec dostali k tým zákazkám, musia mať otvorené dvere cez to modulárnu architektúru a delenie zákazky na časti. Takisto tie menšie spoločnosti, ak je dobre nastavená zákazka, tak on nemusí preukazovať finančné zábezpeky pre celú zákazku, ale iba pre tú časť, na tú, o ktorú sa uchádza. Takže to je prvá vec. Ešte by som, ak môžem, k tomu tej súťaži návrhov, vidím, že sa to tak trošku používa. Keď som ešte chcela dostať zvlášť tej súťaži návrhov. Teraz zatiaľ sme pri tom delení zostali. Stíhajme to, ja by som to dobre, povedal, aby sme sa, iba krátučku vec. Okay. Je to ako možnosť, je to ako doplnok používania vo verejnom obstarávaní, nie je to všeliek.
možnosť výnimočná v tom, že pri súťaži návrhov si môžete vytvoriť porotu, ktorá vám zhodnotí ten návrh, o ktorý žiadate. Verejný obstarávateľ nemá byť odborníkom pre všetky veci, ktoré kupuje. Keď si kupuje dochádzkový systém a neviem aké iné veci, musí si detailne napísať špecifikácie a potom súťažiť na cenu, čo sa nám javí zo štatistík, že takto funguje na Slovensku. To si myslíme, že nie je funkciou toho verejného obstarávateľa všetky tie detaily vedieť. Buď si zoberie nejakého konzultanta, ktorý mu to napíše detailne, alebo môže verejný obstarávateľ použiť trh a špecifika tých spoločností, aby mu prezentovali svoje riešenia a ako zistí, ktoré z tých riešení je lepšie. No, vytvorí si porotu odborníkov, ktorá mu tú súťaž návrhu vyhodnotí a povie na základe všeobecných potrieb, toto je pre teba lepšie ako to iné a môže vlastne sa zaobrať tými detailami o tom kvality a funkčnosti. A tretiukrát v krátkosti vec, tá unikátnosť riešení ma zaráža. Možno to vyplýva zo slovenského autorského zákona. Kolegovia vytvorili alebo vypracovali nedávno štúdiu o používaní práv duševného a priemyselného vlastníctva vo verejnom obstarávaní. Neviem, či kolega by nám mohol dať ten slide, ktorý som navrhoval. Nájdete to na internete, volá sa to, je to komplikovaný názov, ale je to štúdia o používaní, je to Study of IPR Handling in Public Procurement, to sú kľúčové slova. A tam Slovensko vyplýva, to je jeden z tých slajdov, podľa slovenského autorského práva vyzerá, že na Slovensku máme najrigidnejšie alebo najstrohejšie, najpevnejšie právne prostredie ohľadom duševného vlastníctva, že ten zákon priamo hovorí, čo má byť s tvorcom, čo má byť u toho objednávateľa. Ako si všimnete, keď si prečítate detailnejšie tento slide, ostatné členské štáty to majú oveľa flexibilnejšie. A neznamená, že ak niekto urobí unikátne riešenie v terminológii verejného obstarávania, že už je to výlučné právo toho dodávateľa. Ak si postavíte svoj vlastný dom, ktorý je robený vám na mieru, môže to byť unikátny dom, ktorý existuje, ale hociaký iný klampiar, elektrikár, murár vie v tom dome nájsť tie funkčné časti, ktoré potrebuje a vie s nimi manipulovať. Takže takúto analogiu v IT systémoch, takto mi to vysvetľovali odborníci, ktorí sa tomu venujú celý čas. Neviem, či som sa niekde pomýlil, ale čo sa týka týchto práv duševného vlastníctva, možno, že na Slovensku vychádzame z príliš silného právneho prostredia, ktoré nie je úplne bežné vo všetkých členských štátoch. Zatiaľ k tomuto takýmto spôsobom. Ďakujem pekne. Je to možné. Ja by som využila príležitosť aj vás. Vy ste telekomunikačný operátor, teraz ste tu v takej dvojrole. Jednak sa sami uchádzate o zákazky, alebo chceli by ste sa, a zároveň vlastne si tiež obstarávate nejaký tovar, čiže je zaujímavý pohľad možno aj v tomto duchu to konfrontovať, že aká je realita povedzme v súkromnom sektore. Tak z nášho pohľadu, skúsim čo najstručnejšie, tá realita je taká, že keď sa na to pozrieme z pohľadu teda súťaží verejných, ktorých sa snažíme zúčastniť, tak bohužiaľ v tom našom segmente je to v podstate tak zlé, že v podstate závidíme IT firmám, že sa vôbec môžu hádať o tom, že ako teda dobre urobiť to verejné obstarávanie u nás väčšinou nie je. My v tomto segmente sme len 3 roky, tiež sme dúfali, že sa budeme skôr hádať o cene a o kvalite služby a ne technických špecifikáciách, ale my zatiaľ venujeme väčšinu energie tomu, aby sme presvedčili konkrétneho verejného obstarávateľa, že on podľa zákona má obstarávať a že nie je v poriadku uzatvárať 30, v niektorých prípadoch už myslím, niektorí idú k 40. dodatku k zmluve. Preto by sme boli strašne radi, keby nejaká koncepcia vznikla, a držíme všetkým odborníkom palce, aby našli konsenzus a hlavne teda držíme palce úradu vlády, aby to nejako nakoniec uchopil a keďže má za to on na konci dňa tú zodpovednosť, tak prijal dokument, ktorý uzrie svetlo sveta a uvedie sa do praxe, pretože z našej skúsenosti strašne alibisticky sa k tomu niektorí obstarávatelia tvária a máme naozaj pocit, že keď k ním naozaj až nepríde niekto s nejakou výhrážkou alebo niekto s naozaj vysokou kompetenciou, tak dovtedy sa budú tváriť, že ale veď to my nemusíme a prečo by sme to robili a tak ďalej. Takže keď sa pýtate na to, aká je skúsenosť praxe u nás, teda že komunikačné technológie od mobilných cez tie fixné linky, na ktoré mimochodom idú veľké peniaze z rozpočtu, a keď sa to mnohým nezdá, myslím, že je to 90 až 100 miliónov ročne z rozpočtu. To tam nepatria samozrejme ešte eurofondové projekty, ktoré Slovensko realizuje. Tak si to fakt tú pozornosť zaslúži. Dúfame, že sa to teda zmení aj vďaka koncepcii, ale pravda je taká, že tie zákony sú už dneska jednoznačné, existujú metodické usmernenia, takže my sme doteraz boli pomerne frustrovaní z toho, že vlastne aká ignorácia v tomto smere existuje. No a na tej strane, keď sa pýtate, ako to vnímame, ako ten, kto si obstaráva IT služby, no poviem to jednoducho, no obstarávame si ich tak, aby sme
dostali čo najlepší produkt za čo najlepšiu cenu, aby sme v každom momente procesu od prvej debaty o tom, ako má byť systém skonštruovaný a prebieha ten development a až do procesu, kedy ho preberáme a implementujeme do praxe, no tak jednoducho stále chceme mať kontrolu nad čo najviac faktormi toho celého procesu, diela, čohokoľvek, aby sme jednoducho chránili seba ako firmu, našich zákazníkov, našich akcionárov. Takže jednoducho je to o tom, ako si to vyjednáme, samozrejme. A na to máme dobrých právnikov a technikov, tí si to musia vyhádať. Pointa je jednoduchá. A predpokladám teraz, keď hovoríme samozrejme o vynakladaní verejných prostriedkov, tak zasa my veľmi spoliehame, že kompetentné úrady na Slovensku si dajú sa tú námahu a že predpokladáme, že budú hľadať to najlepšie riešenie, veď narábajú s našimi peniazmi a budú bojovať objektívne za čo najkvalitnejšie procesy, aby zostali čo najlepšie dielo za najlepšie peniaze. To je ako common sense, tak ako to bolo naznačené. A keby som povedal ešte jednu stručnú väzbu, možno už sa nedostanem k slovu, tak a tým nadviažem na mojich predrečníkov a najmä tá téma tých trhových konzultácií. A ja si pamätám pána Kračuna, ako to tu spomínal už pred rokmi, a podľa mňa to spomína vlastne každý rok, lebo berem to, že sa snaží všetkým naznačiť, že prosím vás, toto ako naozaj, to nie je veda, to je ako, že my to aspoň chápeme, ako, to je už také gesto slušnosti, veď ako konzultujem s tými potenciálnymi uchádzačmi. A nie je to zatiaľ prax a bolo by naozaj vhodné, aby sa to uviedlo na Slovensku do praxe. Nevieme nájsť žiadny racionálny argument, prečo by to niekto nerobil. Potom už len taký, že teda asi nemá čistý úmysel naozaj. A potom preto vzniká tá zlá atmosféra spoločnosti. Ak môžem sa pokúsiť byť asertívny teda a využiť tú šancu, že ten mikrofón je zapnutý. Ja len krátku poznámku. Možno by som nadviazal na to, čo už viacerí spomenuli, a to je, že to delenie by malo vychádzať od srdca. Súhlasím, určite. A ja by som tomu pridal ešte sedliacky rozum a skúsenosti. A tu sa podľa mňa dostávame k problému, ktorý asi u viacerých obstarávateľov sme mali možnosť vidieť, a to je to, že či má dostatočnú personálnu kapacitu. V konečnom dôsledku o tomto sa hovorilo už dávno. Pokiaľ viem, tak ešte pán Mikloš v 2010 to nazýval asymetriou. A obávam sa, že s týmto sa za tých 8 rokov nepodarilo nič urobiť. A možno by bolo dobre, kým sa pokúsime s tou asymetriou a s tými ľudskými zdrojmi na strane obstarávateľov niečo urobiť, spraviť možno nejaký príklad. Bola tu diskusia o tom, že či koncepcia má ísť do nejakých konkrétností alebo nie. Možno, že ja mám taký pocit, že by mala ísť do úplných konkrétností a možno, že ukázať konkrétne na konkrétnych príkladoch, ako sa to dá urobiť. A to by možno bolo lepšie, ako pripraviť nejakú koncepciu, pretože keď to ukážem, ako to urobiť, a poučím sa z tých chýb a verejne o nich hovorím, tak možno, že to je lepšie, ako mať koncepciu, ktorú 2 roky pripravujem a napriek tomu vyzerá, že nie je úplná zhoda, že či takto môže ísť von, alebo nie. Ďakujem. Možno by som k tomu povedal ešte jednu vec, prepáčte. A chcel by som v podstate všetkým nejakým spôsobom dať vedieť, že to, čo bolo povedané teraz, že naozaj, samozrejme, radi by sme boli, keby sme sa neučili na vlastných chybách, ale treba si povedať, že na Slovensku máme jeden problém, a to ten, že keď niekto urobí nejakú chybu, ktorá ani nemusela stáť štát peniaze, možno len nejaký čas, a on má tú odvahu povedať, že urobil som chybu, zatiahne ručnú brzdu, tak je v podstate stavaný ako keby do role v podstate nejakej, že pozrite, čo sa stalo, alebo pozrite a poukazuje sa na to tak, miesto toho, aby sa pochválil a povedal, super, sme rádi, že si nám to dal vedieť a teraz v podstate vyhni sa tej chybe na budúce, alebo daj nám vedieť, že čo, a to nás takisto posunie. Ako my si skutočne myslíme, že nezávidíme tú úlohu úradu podpredsedu vlády, lebo on keď chce v podstate naozaj to posunúť, tak prirodzene, že to chce aj odvahu. Ale v minulosti sa možno nerobili tie prípravné trhové konzultácie aj preto, že to nebolo zachytené v zákone, aspoň teda nerobili sa oficiálne, ale medzi nami neoficiálne ich robil každý. Veď by som bol blázon, keby som nebol robil prípravnú trhovú konzultáciu, bol by som sa oddal tomu trhu a ako padni, komu padni. No ale takto predsa nie je možné. Ak narábam s tými peniazmi, v prvom rade si musíme uvedomiť, že tie verejné zdroje, k ním musím pristupovať veľmi precízne a s veľkou zodpovednosťou. A keď to takto budú tí ľudia vnímať, nie že štátna kapitola to zatiahne, no tak potom sa zmení aj celé to vnímanie v tej spoločnosti. A my naozaj chceme, aby každý mohol mať prospech z tých našich daní, ktoré platíme. O toto tu ide. A či už vyhrá alebo nevyhrá, ale keď uvidí, že tá súťaž bola férová,
tak potom v podstate každý rád príjme aj tú, nazvem to, prehru, alebo to, že nevyhrá, ale povie OK, na budúce možno vyhrám, viem, prečo som nevyhral teraz. Ja by som... aby sme možno uzavreli teraz ešte tému delenia, aby sme sa dostali ešte k autorským právam. Už uvidíme, ako sa s tým popasujete. Ja si myslím, že tiež asi treba vnímať stále ten rozdiel medzi tou tvorbou legislatívy a tou kultiváciou prostredia. Z toho, čo tu zaznelo, aspoň môj subjektívny dojem je ten, že relatívne je zhoda na nejakej časti v tom, že ako sa to dá, a to by bolo asi naozaj dobré nejako začať uvádzať do tej praxe a pomáhať tým, ktorí reálne chcú, čo pomôže aj mnohým firmám v IT sektore. Určite o tom som presvedčená, čiže aj medzi členmi ITASu. Pokiaľ sú tam veci, ktoré sú naozaj sporné, tie sa dajú oddeliť, ale zase na tie sa dá začať útočiť nejako cez tú kultiváciu prostredia. A pokiaľ by vznikli nejaké, možno to bol celkom dobrý postreh, že dať možno mimo koncepty nejaké best practices alebo niečo, že ako sa dajú veci deliť, tak zase ísť na to druhou stranou. Čiže zase nebyť až tak, že úplne, že buď všetko alebo nič, ale nejako to zmysluplne rozdeliť ako kompromisne. Ešte by ste chceli deleniu tiež? Dobre, tak. Môžeme ešte jednu vetu takto záverom, ja si dovolím zobrať slovo, keď smiem. V zásade asi sa zhodneme na tom, že áno, delenie tam, kde to má zmysel, určite páči sa mi aj myšlienka, ktorú ste povedali i pán kolega, že aj so srdcom, určite, treba podporovať aj malé stredné podniky, tak tiež súhlasíme. Myslím si, že to, čo tu zaznelo, ten good point z best practice, alebo aj lessons learned, tam, kde sa niečo nepodarilo, to sú všetko dobré nápady, a ja som za to, aby sme to zúžitkovali tak, aby to pomohlo verejným obstarávateľom v praxi. Dobrý, ja som Kosnoživé.sk. Chcel by som sa spýtať, tak ak by ste v stručnosti vysvetlili, prečo je to delenie zlé, keď na pár príkladoch vidíme, že ani ten jeden dodávateľ nie je dobrý, napríklad len taký software AD klient, doteraz není verzia 3, aby si na diaľku vedel z používateľa s Linuxom stiahnuť certifikáty na diaľku. V lete zasmeškala dvojka, mesiac a pol, keď sa zmenil ten spôsob nahrávania certifikátov na čip. A celkovo tie úrady aj prehadzujú zemia, že kto je za to zodpovedný, NASES na vnútro, vnútro na NASES, tretí úrad do toho nejak nehovorí nič. Takže vidíme, že ani ten potom služby katastra tiež jeden dodávateľ nevie doteraz nedodal, takže to meška. Takže prečo je to taký problém? Skúsim ja vysvetliť. Skúsme oddeliť, povedzme, celkový stav toho prostredia, kde môžeme do toho zarátať kvalitu ľudí, kvalitu firiem, kvalitu štátnej správy, súlad jednotlivých projektov, či na seba nadväzujú, nenadväzujú. Toto vytvára nejaký komplex problémov, s ktorými sa každý dodávateľ musí zápasiť. A v zásade veľmi až tak nezáleží na to prostredie, či sa zákazky delia alebo nedelia. Hej? To prostredie proste má svoju komplexitu a každý s tými problémami zápasiť musí. Ale z technokratického hľadiska, keď sa pozrieme teraz na štruktúru rizík, tak z pohľadu verejného obstarávateľa je vždycky výhodnejšie, najmä keď je personálne poddimenzovaný, aby mal jedného zodpovedného dodávateľa za jeden dobre uzavretý funkčný celok. My v žiadnom prípade, bol by som rád, zdôraznil by som teda rád, že ITAS nie je proti deleniu zakázok pre Boha živého. Povedal som to na úvod a znovu to opakujem. My hovoríme len to, že treba trošku iným spôsobom pristupovať vtedy, keď sa dostanem na úroveň dobre zapuzdreného funkčného celku, kde to na seba veľmi dobre nadväzuje, pretože vtedy vznikajú kvalitatívne úplne nové problémy, vznikajú úplne nové riziká a hovoríme, že dokument, ktorý jasne nerozdeľuje tú problematiku na dve vrstvy, na v podstate dva relatívne separátne problémy, nie je dobrý metodický dokument a preto navrhujeme, aby takýto dokument buď jasne povedal, že rieši len to prvú úroveň delenia a nerieši tú druhú, a keď chce riešiť tú druhú, tak musí k tomu dať konkrétnejší návod a konkrétnejšie pomenovať rizika, ktoré sú s tým spojené. Dobre. Už by som sa chcela tým autorským právam dostať a k tomu vendor lock-inu, aby sme sa ešte tohoto dotkli. Chcem sa spýtať teraz tak najprv strešne, tak sa bavíme teda o vendor lock-in a autorských právach.
tu je aká situácia, čo sa týka príloh, alebo tak je tu nejaký zásadný rozpor, je niečo v tom, že teda tak, ako bolo pri predošlej téme, alebo viac menej tu panuje trošku iná situácia? Viete to nejako tak stručne zhodnotiť? Dobre, ja sa pokúsim zareagovať, keď môžem. V zásade, čo sa týka vendor lock-inu, tak my sme túto tému riešili, dá sa povedať, čo do najväčšej hĺbky, ako to len išlo. Pojednávame o tejto téme alebo návrhu riešenia vo forme nejakých systémových krokov, ktoré by mali naozaj verejného obstarávateľa vyviesť z tejto nepríjemnej situácie. Tak povediac, určite každý, kto sa s touto témou stretol a bol verejný obstarávateľ alebo aj z pohľadu možno, že dodávateľa pre verejného obstarávateľa, viete, že táto téma nemá nejaké konkrétne pomenované riešenie do dnešného dňa. Všetci túto tému, ktorá sa ich týka, riešili nejak. Nejak. My práve chceme z tohto pohľadu poskytnúť systémový prístup, ako sa s touto témou vysporiadať a ponúknuť riešenie. Ako vendor lock-in u zmluv, ktoré sú podpísané a na základe nich boli dodávané systémy, alebo momentálne dneska sú to SLA zmluvy, kde sú tieto systémy pomocou nich, na základe nich podporované. Čiže je to aj historický problém, ktorý tu je spôsobený niekoľko rokov dozadu alebo zapríčinený. A takisto sa snažíme riešiť tento problém a problematiku aj preventívne, to znamená pro futuro, do budúcna. A úrad prišiel aj s iniciatívou, že práve pre zamedzenie alebo pre eliminovanie nejakého rizika vzniku vendor lock-in do budúcna sme si povedali, že bolo by teda určite praktické a dobré naformulovať aj akési vzorové ustanovenia týkajúce sa autorských práv, ktoré by vedeli verejní obstarávateľia použiť do budúcna. A hovorím konkrétne, týka sa to nejakých budúcich zmluv o dielo alebo SLA zmluv. A toto už není, veď to sa už v 2010 vlastne robilo. Ale bolo aj navrhnuté konkrétne znenie. Dobre, čiže ja sa vrátim k vašej otázke, okay. Ak dovolíte, čiže ja aspoň v tejto momentálne téme, ktorá by mala pomôcť naozaj všetkým, ktorých sa týka, nevidujem nejaký rozpor alebo nejakú názorovú diskrepanciu v odbornej rovine. Dobre, čiže keď reagujeme na tú prvú otázku, ktorá tam je, že čo sa bude diať na úradoch teraz na vyriešenie vendor lock-inu, tak tá príloha, ktorá, alebo teda to, tak ako je teraz tá koncepcia postavená, tak dáva na to teda nejakým spôsobom odpoveď aj možno v nejakom tom odporúčaní, čo mať v tej zmluve, akým spôsobom a tak ďalej, hej? A na tom je relatívne zhoda, alebo, lebo na začiatku to tak až nie celkom vyzeralo. Sú dve témy. Je riešenie súčasných zmluv, ktoré sú v stave lock-in, a potom je kopec nových projektov, ktoré sa dnes schváľujú, ktoré sa čo chvíľa budú obstarávať, a nastavenie týchto projektov inak, aby sme sa podobnej situácii videli. Ja myslím, že otázka smeruje k tým súčasným lock-inom. Tak ja sa vrátim k tej otázke a dovolíte, budem odpovedať. Naozaj ponúkame riešenie v podobe série systémových krokov. Možno, že nadviažem, nie je to jednoduchá téma. Treba si uvedomiť, že tieto problémy trápia viaceré štáty v rámci či už V4, alebo aj v rámci celej Európskej únie. Takisto sa pokúšajú nájsť nejaké zodpovedné a zmysluplné riešenie na takýto stav vendor lock-inu. Hovoríme o vendor lock-ine najmä skrz autorské práva. Samozrejme, tu existuje ešte aj ten vendor lock-in skrz domenovú znalosť dodávateľa, čo je prirodzený efekt, ktorý vzniká, keď teda dodávateľ dlhodobo dodáva nejakému verejnému obstarávateľovi svoje riešenie alebo produkt. Takže z tohto pohľadu my sme sa snažili vyriešiť, alebo snažíme sa stále vyriešiť a ponúknuť riešenie v podobe nejaké série tých systémových krokov, ako z tohto efektu sa vymaniť. A hovorím, nie sme v tomto špecificky ako naša krajina, je to problém, ktorý je v rámci Európy, tieto problémy majú aj naši susedia. Áno, nech sa páči. Ja by som len dodal, že myslím si, že žiadna krajina nemá dneska z okolitých pripravený sadu systémových krokov, ktorá by dávala návod. A je veľká škoda, že my sme trošku takí sadomasochisti, namiesto toho, aby sme si povedali, že sme na pôde tej pracovnej skupiny urobili niečo výnimočné, a ešte raz si dovolím povedať, výnimočné, čo žiadna iná krajina nedala dohromady. A namiesto toho, aby sme v médiách vyslali tejto spoločnosti jedno pozitívne stanovisko, že sme dokázali priniesť niečo, čo naozaj podľa môjho názoru pomôže, tak namiesto toho sú vyťahované témy, ktoré si myslím, že zďaleka nie sú také dôležité, a za druhé sú zbytočne nafúkované.
pokiaľ teda sa bavíme o vendor lock-ine, trúfam si tvrdiť, že vendor lock-in je nielen navrhovaný voči histórii, ale v tom dokumente sú veľmi presné odporúčania a nie je v tom takisto podľa môjho názoru žiadny problém, či vendor lock-in do budúcnosti niekto sa tomu bráni alebo nebráni. Hej? V žiadnom prípade teda musím povedať, ITAS nemá dôvod, nikdy si to netrúfol, nikdy to neobhajoval a nebude to obhajovať, aby akýkoľvek dodávateľ do verejnej správy si nárokoval akýmkoľvek spôsobom autorské práva, ktorými by mohol zákazníka vydierať alebo ktorým by mohol zneužívať. Takže ak náhodou by si niekto myslel, tak v žiadnom prípade nie, ITAS nikdy nikto z nás nič také nepresadzoval. A v tom dokumente je podľa mňa, ktorý je teda pripravený na schválenie, sú dostatočne jasné formulácie, ktoré to vyvracajú. Ja by som sa ešte rád vrátila k tomu, čo pán Stužka hovoril, lebo naozaj v tej telkosfére tam si spomínali, teda evidentne tento problém toho vendor lock-inu je pomerne silný. To, čo sa teraz navrhuje, prípadne v tých zmenách, bude alebo pomôže nejakým spôsobom aj tomuto sektoru, pomôže telkoslužbám, alebo to potom, ako by ste vedeli nejako z toho von? Počkáme si teda na finálnu verziu, ale naozaj, keď som presne počúval, teda, čo hovoria kolegovia, bohužiaľ, naša skúsenosť je taká, že bohužiaľ, ako keby na Slovensku bolo treba ísť do veľkých detailov v týchto dokumentoch, pretože vy niekde napríklad odporúčite alebo kľudne prikážete trhovú konzultáciu a potom v praxi zistíte, že to pre daného zamestnanca, daného úradu, verejného obstarávateľa znamenalo, že teda, ale veď my sme konzultovali a myslím si, že kedy, koho. No, tak nejakých z dvoch sme oslovili. Takže bohužiaľ, končíte pri tom, že poviete, že, no, že to ako opäť common sense, to veď asi nemusíte mať na papieri napísané, že konzultácia znamená, že to asi by ste mali zavolať pomerne širší okruh firiem a netvárte sa, že netušíte, kto to je alebo koho sa spýtať, koho by ste si mohli zavolať a nie, že vy z internetu stiahnete ponuku dvoch firiem, ktoré vás v tom momente napadli a poviete nám, že to bolo odkonzultované. Cena, predpokladaná cena zákazky bola vďaka tomu veľmi presne stanovená, lebo vychádzala z cien na trhu. Taká je naša reálna skúsenosť, takže tak, verím, že tam nachádzate tú odpoveď. Pardon, taký detail, že ja opravom prosím ťa, ak sa milím, ale nemal by prioritne byť zapojená nejaká odborná inštitúcia, až potom predbežné zapojenie záujemcov na trhu. Čiže najskôr oslovím niekoho, kto sa v tom vyzná, až potom sa idem pýtať na trh. Lebo potom mi možno, že tá odborná inštitúcia povedala, čo sa vám pýta toho trhu. Povedzme univerzity, povedzme Slovensko Digital, napríklad povedzme ITAS. No, samozrejme, hľadáme tie cesty, tak ako si spomenul, hľadáme tie cesty, ako ísť a práve preto, vlastne, keď sa nám častokrát domáhajú tí ľudia konkrétnych informácií, prosím vás, tak ako sme s kolegami nákupcami hovorili, ak nakupujete od spinky po ropné veže, tak nemôžete očakávať, že ten jeden človek, ktorý v tej organizácii robí, bude sa v tomto vyznať. My stále hovoríme, že ten verejný obstarávateľ by mal mu vytvoriť vôbec prostredie preto, aby on mohol ten nákup zrealizovať, lebo my sa tu všetci procesujeme. Stále to je proces, ale ja hovorím, to je nákup. V prvom rade musím rozmýšľať nad tým nákupom a nielen nad tým nákupom, že koľko ma to bude stať teraz, ale koľko ma to bude stať hlavne v budúcnosti, lebo my keď sa bavíme o MIT kritériách, čo teda na to som dal na UKAČKE špecifickú prednášku, tí, ktorí ste videli, viete, o čom hovorím, tak vlastne bavíme sa o tom, že tzv. TCO alebo LCC, čiže tie náklady celoživotného cyklu sú pre mňa zaujímavé. Mňa to zaujíma aj do budúcnosti, nie teraz, či to dostanem za euro a potom skrachujem. Proste pointa verejného obstarávania je v tom, že tí dotyční majú používať zdravý rozum a majú mať vytvorené podmienky na to, aby oni ten nákup mohli realizovať. Realita je taká, že niekto príde a povedz nákup IT a chod za tým a tam sa dohodni. A toto je problém Slovenska. No a ešte, aby sme sa teda dotkli toho, v podstate, čo tu okolo toho chodíme, okolo horúcej kaše, tak ako tu bolo naznačené, aby si tu niekto nemyslel, my nemáme riešenia do minulosti. Jediným riešením do minulosti je, že vyhlásite novú súťaž, alebo vysúťažíte niekoho oficiálne, proste tie smernice, ani zákon nepripúšťa dodatky. Tu nie je možné robiť dodatkami, pretože tým obmedzujete čestnú hospodársku súťaž. Takže si tu nemalujme nejaké v podstate veci. Samozrejme, že tá situácia je kritická, mimoriadne nepríjemná, všetci chodíme okolo tej horúcej kaše a snažíme sa to riešiť. Ale rieši sa to 8 rokov
a v podstate tie súťaže, ktoré už prebehli, keby boli postupovali podľa pravidiel a nariadenia, ktoré vydal pán Mikloš, tak už by sme riešili menej problémov. Ale evidentne sa to nestalo. A teraz tu máme softvery, ktoré samozrejme sú aj staršieho charakteru. A otázka znie, že či to stojí za to udržiavať ich, alebo či ich vysúťažiť na novo. A toto musíme zistiť. A to vždy musí sa zistiť individuálne. A každý si to musí proste nejakým spôsobom v tej svojej praxi a v tej svojej organizácii nejakým spôsobom posunúť. A sú to mimoriadne ťažké debaty, to si vôbec ako nehovorme, ale hľadáme to riešenie. Len to nie je tak, že toto je jediné riešenie pre tento prípad. Každý software má iné riešenie. A niektorý možno ani nemá. Tak áno, s tou minulosťou sa budeme ešte nejakú dobu vysporadovať. Ja len, pardon, v krátkosti, ja verím, pán kolega, že ste čítali ten dokument. Je to tak? Nechcem vás konfrontovať, ale ak by áno, tak práve odpovede na to, čo ste hovorili, by ste v ňom našli. Len toľko, v krátkosti, ďakujem. Okay. Krátku poznámku, že ak už mám Adobe vyvinutý software a vyhlasím na neho súťaž, kvôli tomu, aby som prelomil lock-in, nebude mi vždycky ten dodávateľ, ktorý mi už dodal ten ad hoc software vo veľkej výhode, lebo už to má proste vyvinuté, u seba nasadené, prevádzkované, vychytané vady. To je skôr otázka do bitvy, lebo neviem presne. Áno, bude. A teraz sa dostávame k tej téme kontroly nad tým, čo mám nakúpené. Hej, a že o vzťahu odberateľ a dodávateľ. A o tom je tá druhá časť autorských práv, kde už ten rozpor nejaký existuje. A ten rozpor je práve v tom, že akú kontrolu by mali mať úrady nad tým, čo si nakupujú. A teraz tá kontrola má nejaké tri časti. Kontrolu takú personálnu, že reálne mám ľudí, ktorí rozumejú tomu, čo si kupujem a vedia to nejakým spôsobom manažovať, kde napríklad delenie zákaziek núti toho klienta, aby si budoval také kapacity, lebo on musí nejakým spôsobom chápať, ako tá zákazka hrá dohromady. Tá druhá časť je nejaká technická kontrola, že dohliadnem na to, že v tom diele sa nepoužívajú nejaké neštandardné postupy, ktoré by obmedzili potom tú následnú súťaž. A tá tretia časť je tá licenčná, tá oblasť autorských práv. A teraz tu je tá oblasť, kde v koncepcii nastal rozpor, pretože keď sa vrátim opäť, ja sa budem vrácať do toho roku 2016, pretože to považujem za súčasť kultúry, prostredia a plnenie sľubov. V roku 2016 bol v koncepcii NKVS veľmi tvrdý záväzok. Za ten záväzok sa postavili všetky odborné združenia Slovensko Digital, ITAS, SISP. Čiže podporili sme úrad podpredsedu vlády pri prijímaní NKVS, že to je dobrý dokument. A ten záväzok bol taký, že pre každý na zakázku vyvíjaný software, na zakázku, čiže nie krabicové riešenia, ale to, čo sa vyvíja podľa požiadaviek daného klienta. Aby každý na zakázku vyvíjaný software spadal pod licenciu EUPL. A EUPL je veľmi tvrdá licencia, pretože určuje nielen to, že aké má mať práva ten klient, ale aj, že čo s tým má robiť, aby to stále spadalo pod tú licenciu EUPL. No a súčasťou koncepcie nákupu mala byť vlastne implementácia tohto do praxe, a preto je v nej príloha o autorských právach. A táto príloha o autorských právach neplnila tento záväzok. Zároveň si uvedomujem, že to je veľmi striktný záväzok, čiže za nás sme navrhli doplnenia, ktoré neriešia celý rozsah EUPL, ale riešia len tú prvú časť. Aké má mať práva úrad nad softverom, ktorý si nakúpi na zakázku od svojho dodávateľa. Neriešime tú druhú časť, čo sa s tým rozhodne spraviť. On si ten softver môže nechať úplne pre seba, nemusí ho nikam šíriť, nemusí ho zverejňovať ako open source. Riešime len tú časť, aké má mať práva. A tam je návrh práve inšpirovaný EUPL, ale len dvoma článkami EUPL, ktoré pojednávajú o tých právach, aby klienti, alebo teda úrady, mali čo najširšie práva k softveru, ktorý sa pre nich vyvíja na zakázku. Opakujem, že týka sa to len softveru, ktorý sa vyvíja na zakázku. Aby s tým softverom v zásade mohli robiť to, čo oni uznajú, že je pre nich vhodné. Čiže šíriť ho ďalej vo verejnej správe, šíriť ho verejne ako open source. Dnes na Slovensku využívame výsledky takéhoto prístupu z Veľkej Británie. Tam sa rozhodli softver šíriť verejne, open source. My to dnes čerpáme z toho a používame to v našom slovenskom e-governmente. Čiže rozpor nastal v tom, že aké široké majú byť tie práva na strane úradov. Opäť, mali sme verziu z dielne UPVI v auguste, ktorá v zásade dávala úradom veľmi široké práva. A na tomto bola viac menej nejaká zhoda v pracovnej skupine, že neprišli zásadné pripomienky k tejto prílohe od iných členov ako od ITAS. A opäť výsledok toho dvojmesačného niečoho, čo sa dialo na UPVI, je, že prišla nová verzia, ktorá tie práva osekáva, čiže dáva menšie práva tým úradom, nakladať nejak s tým softverom, a my to považujeme za veľký problém.
že nerozumieme biznis dôvodu, prečo by sa úrady mali vzdávať práv na software, ktorý je zákazkovo vyvíjaný. A opäť potrebujem trochu ošetriť to, že sa tu šíria mýty. Že to neznamená, že ten software má byť pod licenciou EUPL. V tej prílohe sa inšpirujeme článkami z licencie EUPL, ktoré riešia práve šírku tých práv. Čo s tým bude ten úrad robiť, je úplne na rozhodnutí toho úradu. Možno, že tam je to nedorozumenie. Pán Marek teda chcel zareagovať. Dobre, no môžem trebárs na úvod teda reagovať a potom to vysvetliť trošku obšírnejšie. Čiže prečítam jednu z viet, ktorú považujeme za problematickú. Je nevyhnutné preto nastaviť už dnes autorskoprávne ustanovenia všetkých zmluv o dielo tak, aby v budúcnosti umožnili ďalšie šírenie pod EUPL licenciou alebo obdobnou licenciou. Tak nehnevajte sa na mňa, ja si neviem predstaviť konkrétnejšiu požiadavku na EUPL. Môžete aj tú druhú vetu potom prečítať? Tú druhú, niečo nie je za tým, lebo tá je dôležitá. Nemôžete polku pravdy povedať. Skúste aj tú ďalšiu. Nie, ja nebudem ďalej čítať. To však ale neznamená, že by objednávateľ bol software aj skutočne povinný šíriť pod licenciou EUPL. Ale to vôbec neznamená, nehnevajte sa, nechoďme teraz do právnej diskuzie, keď ja ako dodávateľ budem mojim zákazníkom donútený, aby som mu vytvoril predpoklady pre EUPL do budúcnosti, to znamená, že už dneska musím všetko podľa EUPL rešpektovať a byť pripravený na to, že kedykoľvek za rok, za dva, za tri alebo za päť mi povie, že to chce šíriť. Takže toto není žiadna odkladná podmienka. Ale čo je dôležitejšie? Tá diskusia začala okolo vendor lock-inu. Hej. Ja považujem za potrebné vysvetliť, že tak ako tu bol diskutovaný napríklad stavebný trh, alebo ako by sme sa mohli pozrieť na personálne počítače, vždycky existuje množina výrobcov komponentov a vždycky existujú tí finalisti, ktorí dodávajú finálne riešenie. Platí to aj v IT biznise. A platia samozrejme pre každú vrstvu toho ekosystému odlišné zmluvné vzťahy, pretože aktéri toho ekosystému majú odlišné očakávania. Ten koncový zákazník, ktorý je odberateľom toho unikátneho softwarového diela, očakáva, že dostane funkčné dielo a samozrejme, každá zmluva je tak stavaná, že dostane aj garancie za jeho prevádzkovanie na niekoľko rokov. Typicky není jeho záujmom ďalej šíriť tento software. Vždycky, keď má nejaký balík peňazí, uprednostní funkčnosť sám pre seba pred tým, aby to šíril ďalej, to za prvé. A za druhé, unikátne softwarové dielo je typické tým, že je našité pre jedného konkrétneho zákazníka, ktorý má nejakú organizačnú štruktúru, nejaký predmet podnikania, nejakú legislatívu, ktorá sa jeho týka. A ako kompletne to celé dielo je prakticky neprenositeľné. Tam, kde vzniká priestor pre znovu použiteľnosť a kde vôbec otvorený software má zmysel, je samozrejme možné, že v rámci tohoto softwarového diela nejaké komponenty sa nakupujú, nejaké komponenty sa vyvíjajú a tie komponenty, ktoré sa špecificky vyvíjajú a majú generický charakter a sú znovu použiteľné, samozrejme, jedna z alternatív je požadovať, aby tieto komponenty štát nakupoval ako EUPL. Bohužiaľ, musím konštatovať, takéto odporúčanie nebola vôľa zo strany kolegov rešpektovať a my nie sme proti diskuzii o tom, akým spôsobom nakupovať optimálne, aby štát mal plné oprávnenia, len hovoríme, že reálne ako užitková hodnota pre koncového odberateľa toho softwarového diela z hľadiska nejakého následného šírenia je pri generických komponentoch, nie pri tom samotnom softwarovom riešení. Toto je podľa môjho názoru nespochybniteľný fakt a ten návrh, ktorý tu bol prednesený, aby sme si zobrali z toho trhu výrobcov nástrojov niečo z typického zmluvného vzťahu a urobili potom nejaký klon a použili časť týchto zmluvných vzťahov do typickej zmluvy medzi dodávateľom koncového unikátneho riešenia. Toto si myslím, že je z právneho hľadiska dosť zložitá, náročná konštrukcia, pred ktorou teda osobne by som mal veľký rešpekt a platí to, že si to vyžaduje dosť vážnu a hlbokú odbornú diskúziu, do ktorej treba vtiahnuť právnikov a v žiadnom prípade otázky, ktoré s takýmto niečím súvisia, neboli analyzované, neboli zodpovedané
A považujem preto takéto konštrukcie dneska za veľmi, veľmi kontroverzné, až nebezpečné pre celý verejný sektor. No ja len jeden argument, že ale súčasťou toho procesu práve, že bolo, že do toho boli vtiahnutí právnici. Že pamätáte si, že keď sme sa naše združenia nevedeli zhodnúť na nejakom konsenze, tak UPI povedalo, že tak nie, neviete sa dohodnúť, tak my navrhneme verziu. A UPVI navrhlo verziu, ktorá ponechávala tieto maximálne práva pre úrady, s čím sme my súhlasili, vy ste nesúhlasili, ale veď dobre, tomu rozumiem. A teraz k tomu, čo ste ešte hovorili o tom, že ako to využívať, ten softver. Kľúčovým problémom je, že vy hovoríte o prepoužiteľných komponentoch, ale na začiatku projektu je veľmi ťažké povedať, čo bude prepoužiteľné a pre koho to má zmysel a pre koho nemá. Čiže základný princíp, ktorý sa snažíme v prospech tých úradov dostať do tej prílohy, je, že dielo sa skladá z nejakých produktov, ktoré sú licencované a z niečoho, čo sa robí na zakázku pre toho klienta, špecificky pre toho klienta. A k tomu, čo sa robí na zakázku špecificky pre toho klienta, má mať klient maximálne práva a dodávateľ nemá čo riešiť, či to on môže, nemôže prepoužiť, či to môže, nemôže zverejniť. Je to úplne na rozhodnutí toho klienta. Ja skúsim ale do toho vstúpiť, lebo vy ste sám na začiatku povedali zase, že to je naozaj veľmi náročné a je to silné. Hej? Čiže ako... Tá pôvodná, celá EUPL je veľmi silná. My sme zobrali len tú časť, aby mala maximálne práva. Niekedy aj časť je pomerne silná. Ja si pamätám, lebo my sme mali túto diskusiu o autorských právach ten rok a pol naspäť, keď sme robili ten prvý panel. Mali sme tam vtedy aj tých právnikov, priamo sedeli v auditóriu a debatovali sme. A vtedy sa niekam podarilo posunúť. Ako je možné, že toto nejakým spôsobom potrvá dlhšie, ale zase to je otázka teraz na úrad podpredsedu, že... Ako sa toho zhostí, pretože myslím si zase, že pokiaľ je tak, ako to bolo pri tom delení, že ak je tam niečo, čo už sa viac menej vydiskutovalo, bolo vtedy napríklad ten rok naspäť minimálne, čo ja považujem za prínos, bolo, že sa tá terminológia vôbec vyjasnila, že tam bolo, dovtedy bolo rôzne spektrum ľudí, ktorí jeden termín vnímali každý úplne ináč. Takže aj to je proste potrebné pre tú kultiváciu aj obstarávateľov, lebo zase tiež súhlasím s tým, čo hovoril pán Marek, že nenastavujeme tie pravidla pre ideálne prostredie. Bohužiaľ, tie rezorty sú dané kvalitou svojich ľudí, kvalitou svojich velení, kvalitou politického a tak ďalej. Čiže posuňme sa aspoň nejaký kúsok dopredu a pokiaľ je tam nejaká nestráviteľná časť zase, poďme na to možno cez tú diskusiu, poďme na to cez to prostredie, cez to poukazovanie a nejako ruka v ruke to tlačiť. Hej? Že či ako... Tiež by som si predstavovala úplne niekde inde túto krajinu, hej, ale no. Žiaľ, ja si nemyslím, že to je debata o ideále, neideále, že toto nemá nič spoločné s tým, že aká je kvalita ľudských zdrojov na strane štátu. Toto je jedine o tom, že či ten štát má mať k tomu, za čo zaplatil z verejných zdrojov a je to pre neho vidieť. Kvalita z hľadiska obstarávania, z hľadiska nastavenia zmluv procesu a tak ďalej, hej. U nás veľa štátnych inštitúcií si myslí, že unikátne dielo je customizovaný SAP, na ktorom je nejaký portál nadstavený. Toto je problém. Ja chápem, ja viem, ale z toho, čo ste čítali, ja som necítil to rozlišovanie medzi tými customizovanými vecami existujúcimi a s tými, teda, čo sú fakt unikátne. A ja len možno jednu otázku, že či tam zostala výhradnosť, lebo mne výhradnosť predtým tá bola, že výhradná licencia. Mne tá výhradná licencia dojde troška zbytočná, lebo potom ten, kto to programuje, by to mohol použiť ďalej, tým pádom pre štát klesla cena, podľa môjho názoru. Takže neviem, či toto vypadlo, alebo nie. Musím povedať jednu námietku, ono sa to zdá veľmi jednoduché, ale naozaj tie otázky nie sú jednoduché. Zoberme si modelovú situáciu. Čiže ITAS v žiadnom prípade neobhajuje to, že či má alebo nemá dostať koncový zákazník právo používať neobmedzený počet užívateľov, neobmedzený počet serverov, neobmedzené obdobie, plnú možnosť vyhodiť toho pôvodného dodávateľa a ten istý zdrojový kód, ktorý tam je, najať si k tomu iného dodávateľa. Čiže ten spor, ktorý medzi nami je, je naozaj nie v tom plnohodnotnom využívaní toho diela, ale v nejakých princípoch, ktoré sa používajú, či ich aplikovať tie princípy, ktoré sa používajú na tom trhu nástrojov, či ich preniesť alebo nepreniesť aj do toho trhu koncových riešení. A ja chcem len poukázať na jeden problém, ktorý s tým môže súvisieť. Povedzme, áno, som reprezentantom firmy, snažím sa pre môjho klienta urobiť čo najlepšie riešenie.
A keby som robil pre štát selektívne nejaký funkčný celok, o ktorom si myslím, že je generický, tak bez akýchkoľvek problémov sa dohodnem so štátom, že mu ho dám ako EUPL. Keby mi ale niekto povedal, aby som mu všetko dal ako EUPL, znamená to, že aj veci, ktoré tam dávam koncovému zákazníkovi na použitie a bežne ich neponúkam na trhu, lebo ich považujem za moje duševné vlastníctvo, zrazu sa stanú verejne dostupnými, napriek tomu, že som ich 5 alebo 10 rokov vyvíjal vo firme. A bez týchto komponentov to dielo neviem dodať. To znamená, že niekto ma núti, aby som nútene predával niečo, čo nechcem predať, a štát a zákazníka to núti, aby si kupoval to, čo vlastne nepotrebuje. Lebo on nemá záujem primárne šíriť to softverové dielo ďalej. A idem ďalej, sme v cloudovej ére. My by sme dneska mali rozmýšľať o tom, ako sa ten trh vyvíja. A trh sa nevyvíja tým spôsobom, že budú všetci programovať. Trh sa vyvíja k tomu, že chceme mať SASové služby, pasové služby. To znamená, že štát, perspektívnejší model je taký, že to jedna firma vyvinie, dve firmy, tri firmy, nech to vyvinú konkurenti, budú na cloude dostupné služby a potom otázka prepoužívania kódu je úplne zbytočná, pretože sa posúvame do sveta služieb. Čiže mne pripadá celá tá diskusia, možno pred 20 rokmi bola diskusia, či pecka skladať alebo neskladať. A ako keby sme sa vracali dneska v úplne samozrejme inej polohe a inej zložitosti naspäť. Čiže skúsme možno pripustiť, že tá tvorba softverového diela naozaj si vyžaduje vysokú profesionalitu. A keď znovu použiteľnosť, tak nikdy nie na úrovni celého diela, ale použiteľnosť na úrovni generických komponentov, ktoré sú takto stavané, sú takto konštruované a má to potom jedine tam zmysel. Na úrovni celého diela ospravedlňujem sa, ako technicky zdatný človek nevidím šancu to používať. No, asi by sme tu ešte mohli sedieť ďalšiu hodinku, ale už sme dosť natiahli. Máme šťastie, že sme posledný panel, tak sme to mohli trošku beztrestne urobiť. Vy ste chceli ku konkrétnej zase nejakej akoby zákazke. Viete si predstaviť, že by ste možno potom ako nejaké vyjadrenie priamo dostali od... Dobre, tak dajme, že poslednú a potom, ale musíme ten panel uzavrieť, takže... Ďakujem. Tak ak hovoríte, že pri generických projektoch, ktoré sa dajú niekde využiť aj inde, nemáte problém odovzdať všetko a pri tých, ktoré sa nedajú, tak tomu nerozumiem, ktoré sa dá iba na jednom mieste využiť, prečo s tým máte problém? Ja by som navrhoval, vydiskutujme si, ja vám to kľudne vysvetlím medzi štyrmi očami. Môžem samozrejme aj tu, keď trpez... OK, tak dobre, tak to poďme si to vysvetľovať. Unikátne softverové dielo typicky dneska má nejakú sadu backendových funkčných prvkov a okrem toho má frontend. Hej? Pokiaľ ja mám možnosť to celé navrhovať ako v zásade tak, že nič z toho není vytrhávané von, viem, že to tak môžem urobiť, tak to viem urobiť za menšiu cenu, ako keď som nútený úmyselne rozbíjať to na také funkčné komponenty, ktoré budú použiteľné niekde inde. Plus musím dávať niekomu licenciu aj na ten frontend. A teraz, ja poviem teraz taký možno veľmi prehnaný príklad. Rodinný dom sa typicky stáva z tehiel, z okien, z dverí, umývadlo, kachličky a tak ďalej. Hej. Dneska vývoj softverového diela sa blíži k tomu, že naozaj používa sa tam kopec open sourceových vecí, používajú sa tam komerčne nakupované veci, dáva tam dodávateľ svoje veci, ktoré už má doma pripravené, používa nejaké veľmi efektívne nástroje na generovanie frontendu a urobí z tohoto jeden kompletný funkčný celok, ktorý minimálne tým frontendom na nič iné sa nedá použiť, len pre toho zákazníka, lebo to je to, čo toho zákazníka teší, keď presne to softverové dielo kopíruje jeho procesy, jeho kompetenčný model, jeho biznis. Hej? Kdokoľvek iný by to chcel použiť, proste není to pre ňoho použiteľné. Otázka, je možné teda nejaké časti kódu z tohoto využiť niekde inde? Áno, je, ale predovšetkým tie tehly, tie dvere, tie okná, z ktorých to dielo bolo využité. Čiže keby som to mal prehnať, ak budete rozoberať starý dom, tak vám zostanú tieto komponenty a okrem toho vám tam zostane malta, ktorú neviete nikde ide použiť. A keď to preháňam trošku, tak
veľa toho strašne špecifického zostane u toho zákazníka a to, čo môžete použiť niekde inde, to sú len tie generické komponenty. Ako veľmi sa bojíte napríklad, že by sme na to pozreli nejaký etický hacker a zistili, že tam je kopa zraniteľností? Ja sa toho nebojím, len tu nám máme teraz druhý konflikt. Keď sa pozriete na to, ako sa šíri open source sa zásadne sa šíri bez akýchkoľvek garancií. Bez akýchkoľvek garancií. Neviem si predstaviť, že by nejaký odberateľ softverového diela, ktoré pre ňoho má slúžiť, bol ochotný zaplatiť za softverové dielo, ku ktorému nebudú žiadne garancie. Čiže to, čo je typické pre ten trh koncových riešení, je, že zdrojový kód má riadený prístup. Nie je možné sa domnievať, že k tomu kódu hocikto bude mať prístup, práve preto, že únik týchto informácií predstavuje bezpečnostné riziko. Takže toto je bežná prax v komerčnom sektore a neviem si predstaviť, prečo by štát túto bežnú prax nemal rešpektovať. Pokiaľ by niekto chcel bezpečnostné garancie za prevádzkovanie takého diela a chcel by súčasne zverejňovať ten kód, tak si myslím, že to je písanie softvéru úplne inej kategórie, ktoré by mohlo niekoľkonásobne viacej peňazí stáť, aby niekto všetky rizika ošetroval aj s vedomím, že všetky možné spôsoby naprogramovania toho diela sú paralelne viditeľné a paralelne on je schopný za to niesť zodpovednosť. Pán Lexa chcel reagovať, takže som... Koncepčného, že o úroveň vyššie idem, že my tu riešime niečo, čo iné krajiny riešili už dávno pred nami. Že toto nie je slovenský výmysel, že poďme týmto smerom. No ale vydiskutovať si to musíme, ano, aj keď ano, sa ano, to niekde vyriešilo. Ja dávam argument na všetky tieto témy sa už niekde nejakým spôsobom riešili a my sa môžeme inšpirovať týmito krajinami, tak to robme. To bola snaha spraviť zenka IVS. Snažíme sa okopírovať prístup, ktorý si zobrali napríklad vo Veľkej Británii alebo v USA. Že to sú prístupy, ktoré už riešili tieto konkrétne aplikačné detaily. Áno, ale tí, ktorí to budú implementovať, zase, ano. Aby som povedala, tí, ktorí to budú implementovať, ano. Musia pochopiť. Čiže ano. Nemôžete proste najprv... musíte sa najprv pochopiť, aby ste potom mohli naozaj ako veci posunúť ďalej. Jednoducho tento vývinový krok, bohužiaľ, ako nepreskočíme. No a my sme sa nevedeli pochopiť a zobralo si úplný pero a povedalo, že takto. A my sme povedali, že dobre. Dobre, ja zareagujem, lebo som počul, že slovičko UPFI, ak dovolíte. Tak skúsim takto. Naozaj tá prax, hlavne v zahraničí, ktorú sme zažili, niektorí, je taká, že proste naozaj sa táto licenčná politika vzťahuje ku komponentom a nie celým dielam. Jedna ešte poznámka, čo tu zaznelo. Častokrát sa tu teraz skloňuje EUPL tam, EUPL inám. Ten návrh, ktorý sme my diskutovali a bol preberaný na pracovnej skupine, si začal vyberať. Ako keby aj z tej vašej dielne vzýšli návrhy, ktoré hovorili o tom, vyberme nejaké dve ustanovenia z EUPL a použijme ich, lebo sa nám zdajú byť vhodné. Teraz to trošku parafrázujem, tak mi odpustite. A v zásade nie je ani toto šťastná cesta, pretože EUPL je licencia, ktorú odporúča Európska komisia, je to naozaj v rovine odporúčania, len na vysvetlenie. A nie je to však povinnosť aplikovať tento inštitút licenčný. Špecifikom tejto licencie okrem iného je, že akokoľvek by ste zmenili, a to som si to naozaj nechal podrobne vysvetliť aj právnikmi, ktorékoľvek z ustanovení, či už len písmenko, čiarku alebo slovičko tejto licencie, už to nemôžete volať EUPL. Takže to si treba tiež uvedomiť, že je to istý spojený spôsobom riziko, že ak sa aj rozhodnete možno v budúcnosti tú EUPL licenciu používať, tak je potrebné si ujasnenie uvedomiť pri tom vašom zvažovaní, čo to s sebou prináša, pretože EUPL, ak chcete teda licencovať dielo pod EUPL, musíte ju použiť celú bez nejakého obmieniania alebo vyberanie si nejakých tých častí, ktoré sa vám zdajú byť fajn. Napriek tomu my hovoríme, že na Slovensku máme právnu legislatívnu úpravu, je tu autorský zákon a hovoríme, že aj v tomto návrhu koncepcie, že verejný obstarávateľ alebo ten, ktorý to budúce dielo bude získavať a potrebuje, tak by mal naozaj s náležitou odbornou starostlivosťou pristupovať k tomu, aké autorské práva a aký výkon autorských práv licenčných práv bude požadovať. Samozrejme, nie je rozumné ísť štýlom čo najviac, lebo to je najlepšie, ale mal by case by case posudzovať situáciu, to, na čo to dielo alebo ten software alebo to riešenie software bude používať, na čo bude potrebovať, aby zase neprehnal aplikovanie toho autorského zákona
až nad rámec toho, čo naozaj reálne využije a potrebuje v praxi. Takže toľko moja, ako myslím si, že pragmatická poznámka k tejto téme, aby zaznelo to aj z jednej strany, aj z druhej strany, sme si povedali, ako sa veci naozaj majú. To, že môžu vznikať rôzne názory alebo iné pohľadov na túto tému, je, myslím si, že celkom prirodzené a som rád, že diskutujeme. A diskutovali sme už veľa, verte mi. Určite. Ja len máme tam jednu veľmi konkrétnu otázku na pána Fitoša, ktorý teda chce na to reagovať. Poprosím vás ako faktickú poznámku. Keďže som tam pomenovaný, tak by som chcel reagovať, ale bohužiaľ neviem, či uspokojím až tých siedmých pýtajúcich sa, pretože neviem presne, o aký rok sa mohlo jednať. Tipujem, že to mohlo byť buď v 2015 roku, kedy sa... Je niekto ochotný sa prihlásiť k tej otázke? Kto ju kladol? Alebo? Anonym. Anonym, nezakričať rok? Pozrite, chcem povedať, že domnievam sa, že to asi nebolo tak, že obstarávateľ si obstarával open source a my sme mu dodali licenciu a že to klaplo. To asi tak nebolo. Čiže predpokladám, že obstarávateľ obstarával licencie a my sme dodali licencie. Preto si myslím, že ak to správne identifikujem, že to mohlo byť dodané v rámci niektorej z rámcových zmluv na ministerstve vnútra, ktoré boli. Bohužiaľ si to nepamätám. Ak to bolo ešte za mojej éry Vatose, tak to mohlo byť tak niekedy do júna 2017, ak to bolo dovtedy, tak tam bol môj podpis, ak to bolo potom, tak už tam môj podpis asi nebol. Ak je to pre niekoho dôležité, môžem to zistiť, ale tipujem, že tá delta medzi uznesením vlády a tým, čo sa obstarávalo, je iná ako medzi tým, čo sa obstarávalo, čo bolo dodané. Ja tipujem, že sa obstarávali licencie, pretože to typujem na tú rámcovú zmluvu, za to sa kupovali licencie. Ale chcel by som ešte podotknúť jednu vec, na to ste ma naviedli vy teraz pred chvíľou. Asi by to nemalo vzniknúť dojem, že tie prílohy, ktoré momentálne sú problematické a ktoré vy reklamujete, že by sa mali schvaľovať, že tie témy končia tu v tomto paneli. Áno, aj UVO, pretože nielen, že k tým prílohám my nemáme problém sa vrátiť a zaviazať sa aj k nejakým termínom, dokedy by mali byť vydiskutované, ale je tu ešte celý jeden veľký blok, ktorý môže mať aj úplne najväčšiu hodnotu pre verejných obstarávateľov, a to sú vzorové zmluvy, kde sa dá jasne povedať, že pre taký a taký prípad zmluvného vzťahu alebo dodávky softwarového diela, ak máš také a také prepoužiteľné časti, použiť tieto ustanovenia, ak máš iný problém, použiť tieto ustanovenia. Toto podľa mňa bude možno aj najcennejšia časť, ktorá môže z toho pre verejných obstarávateľov vypadnúť. Už to musím ukončiť. Hej. Lebo pán Hargaš ešte chcel. Nie. Ja to presne poviem, ale inými slovami, ale keď to poviem, to bude lepšie, hej? No. Takže, trošku mi z toho vyplýva nasledovná vec. V zásade veľa sa dá urobiť tým, pokiaľ budete dobre manažovať tú komunikáciu a celé tie ďalšie diskusie. Pretože aj tu náš, že sme sa dohadovali, čo sa kedy komu slúbilo a riešili sme históriu, tak je vlastne o tom, že naozaj možno tá pravidelnosť, dôraz aj na tých členoch pracovnej skupiny v zásade môže mať veľmi dobrý efekt. To znamená, že ak je tu vôľa pokračovať v tých debatách, ktorá jednoznačne je pri všetkých, ako to vnímam, tak len ich treba proste viesť ďalej, dávať ten priestor, často nenechávať tie 2 mesiace preluky, lebo hneď sú to potom podozrenia, čo sa tam deje. Hej, takže to je nejaký lessons learned pre management pracovnej skupiny asi pre vás. Držím palce na to hlasovanie. Myslím si, že nech sa čokoľvek schváli, určite nebude jednoznačná spokojnosť, to je ale zase, ako bohužiaľ, to je realita, ale treba v tom pokračovať. A k tomu prostrediu, po 17 rokoch sme sa stále na ITAPE nedostali k tomu, aby sme mali jeden panel, kde budeme mať 5 obstarávateľov a každý mi odprezentuje, ako sa im podarilo volačo obstarať. Čo nám sem chodí zo zahraničia, tak toto bývalo. Zatiaľ sme...
ale nie za úvoj, aby som chcela obstarávateľov IT systémov, konkrétnych e-governmentov, že áno, že teda budem mať nastúpených takto tých riešení, ktoré sú možno aj medializované a budú sa hrdiť tým, ako úžasne to obstarali. Tak to je môj sen, ja neviem teda, ktoré bude výročie ITAPI, keď takýto panel budeme mať. tak to bude úplne super. Takže, ale teda chcem to dať trošku do toho pozitívneho, ale zase vnímam tú diskusiu, posúva sa a minimálne v tomto zložení zase si myslím, že sú tu všetko ľudia a už vás viac menej poznám, všetkých, ktorí zase chcú to posúvať ďalej. Či z jedného, a každý má na to svoje racionálne argumenty, hlavne dôležité je ochotný o nich diskutovať. Takže ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, držím vám palce a teším sa zase pri ďalšej príležitosti na ďalšiu diskusiu. Ďakujem. A vám ďakujem za trpezlivosť, to, že ste tu s nami zostali a snáď pekný deň zajtra.